tak ona sa reálne budila na to, že nedýcham. Reálne v tom čase si nemyslím, že som na tú kartu mal. Aký rozdiel v zmýšľaní má profík oproti amatérovi? Keď sa stretne science-based s hardcore niekde v strede, tak tam vznikajú tie výsledky. Stúpa samozrejme ten estrogen a niekto sa môže cítiť najlepšie pri nejakých hladinách 200-250. Pre niekoho to už môže byť príliš veľa. Fakt, že zrazu proste som v backstage, kde je Josema, kde je Richard Naď, kde je Luka Rigera a všetci títo proste chlapci z Olympie. Vieš, a povedal, že ty kokos, čo ja tu robím pre Boha? Čo si mám ho poprosiť o fotku, alebo čo mám robiť? Nechcel by som, aby na mňa ľudia spomínali v zlom. To je možno aj to, prečo sa snažím priniesť, ako keby na svet trošku viac radosti možno. Obsah tejto epizódy slúži výlučne na informačné a dokumentárne účely. Názory a skúsenosti hostí sú ich vlastné a nepredstavujú lekárske ani právne odporúčania. Tento podcast nepodporuje ani nenavádza na nelegálne užívanie alebo distribúciu akýchkoľvek zakázaných látok. Obsah je určený výhradne pre osoby staršie ako 18 rokov. No Leo, tak ťa tu teda vítam. Ďakujem pekne, že si našiel čas na niečo takéto. A budem rád, keď sa pobavíme o tebe nielen ako kulturistovi, ale hlavne ako o človeku, lebo podľa mňa si taký človeku, ktorému sa ľahko keby vzhliada. Máš takú veľmi priateľskú a dobrú povahu. Fíha. A ja by som možno ešte pred tým bodybuildingom do tohto zabrdol. No tak to som zvedavý. Okay? Jasné, určite úplne v pohode a ďakujem teda za takýto kompliment. Poďme na to. Kto je Leo mimo kulturistiky? To je veľmi taká všeobecná otázka, ktorú sa mi tak nejak ťažko odpovedá. Akože ja v podstate asi nie úplne rád takto rozprávam o sebe, že kto som, čo som. Snažím sa skôr asi, aby za mňa rozprávali nejaké moje možno výsledky a to, ako sa správam, to, ako ma ostatní vnímajú v živote. Čiže to by možno bola skôr otázka na tých, čo ma poznajú nejako lepšie, viac ako teda otázka na mňa. Ale neviem, skús to nejako možno konkretizovať, čo by si presne chcel vedieť, lebo neviem na to úplne asi takto všeobecne odpovedať. Ako tráviš možno ten čas mimo kulturistiky, čo ťa zaujíma, alebo tak ďalej? Kto je pre teba možno nejaký vzor, alebo podobne? Lebo aj opäť tú skromnosť, čo som chcel načrtnúť, tak zase si ju akože ukázal teraz práve. Čiže... Kto ťa možno formoval ako osobnosť? Toto mi skús povedať. Jasné. No, ono to je... Ak mám začať úplne od začiatku, tak by som začal úplne fakt, že od mojich v úvozovkách detských, alebo úplne tých čas 14, 15, 16 rokov, kedy som v podstate sa, áno, zaujímal o kulturistiku, ale primárne teda som, možno to niektorí nevedia, ale hrával futbal. A hrával som ho vlastne až do svojich 20 rokov. Takže tú prvú etapu môjho života mňa formoval v podstate tento šport. A ja som v podstate čokoľvek som kedykoľvek robil, to je, či je to futbal, či je to teraz kulturistika, tak som to robil, alebo teda snažil som sa to robiť fakt, že na 100%. Ten profesionalizmus a prístup k tomu bol pre mňa stále v úvozovkách svätý. To je niečo, čoho sa snažím držať dodnes. A niekedy to je možno aj na škodu a bolo na škodu, že ja som, myslím si teda, že keď sa pre niečo nadchnem, že ma niečo fakt tak akože vášnivo chytí, tak ide všetko ostatné bokom a fakt, že sa venujem len tomu a to niekedy v tom osobnom živote nemusí vždy prinášať tú dobrotu. Napríklad teraz nedávno som sa takto nadchol pre Dodge Challenger a manželka mi to musela vysvetľovať, že teraz nie je vhodná doba na toto. Napríklad teda. Ale zrovna týždeň, 2 týždne dozadu som bol na chate s mojimi kamošmi z východu, že sme taká stará partia ešte od základnej školy. A rozoberali sme aj tú kulturistiku a tak ďalej a ten môj spôsob fungovania, režim a tak. A zaznela taká veľmi pekná veta, ktorá mi zarezonovala v ušiach od jedného môjho kamoša, že keď som rozprával o tej kulturistike, čo všetko to obnáša, čo to musíš obetovať a podobne, tak povedal, že keď si predstaví takýto šport alebo niečo takéto, takže si nevie predstaviť nikoho iného, alebo respektíve prvý k tomu napadne, že práve toto by robil, som ja.
Mhm. A to ma veľmi potešilo, že fakt aj oni vnímajú to, že ten profesionálny prístup a taká tá oddanosť tej jednej veci je možno to, čo ma zdobí a možno taká tá moja najväčšia prednosť, lebo ja nie som žiaden genetický zázrak ani nič podobné, ale myslím si, že práve týmto to nejakým spôsobom vyvažujem. A A čo ťa vlastne viedlo neviem, čo som tým možno... chcel povedať. Vôbec neviem, čo som tým Ja chcel som sa pýtal, povedať, ale... že kto ťa formoval ako osobnosť, možno Aha. nejaký vzor alebo podobne. Áno, tak od detských čias to bol, ak to máme vyslovene brať na nejakú osobu, tak od detských čias to bol David Beckham, to je asi prvý futbalista, ktorého som niekedy poznal, možno Mhm. od 5-6 rokov. A, a už potom, keď sa presunieme do nejakého toho obdobia dospievania a podobne, tak zase keď sa bavíme vyslovene o športe, tak, tak určite samozrejme mená ako Arnold a podobne, je to asi každého z nás, čo sa niekedy kulturistike venoval alebo sa o ňu zaujímal. A mne osobne veľmi zarezonoval možno aj tou štruktúrou stavby tela a všetkým Flex Lewis. To bola akože čo sa týka kulturistiky taká moja Mhm. ikona úplne. A v čom ťa práve Flex Lewis zaujal? Síce ho nepoznám osobne, ale z toho, ako som ho vnímal, ani sa nedá povedať, že cez sociálne siete, lebo vtedy sociálne siete ešte neexistovali v podstate. Takže len z nejakých, zo začiatku nejakých YouTube videí, predtým ešte samozrejme nejaké Muscle and Fitness a podobné časopisy. A tak jednak akože to stavbou tela, to sa mi extrémne páčilo, že bol taký hrubý, taký jednak akože veľmi estetický, ale tá masívnosť a tá mastetik v podstate. A jednak akože tou pokorou, skromnosťou, ja si myslím, že on je veľmi, veľmi, veľmi pokorný, skromný typek a to mi je veľmi sympatické na ľuďoch, keď sa nehrajú príliš na niečo, aj keby sa mohol, lebo je to proste legenda minimálne kategórie 212 a celkovo tohto športu, tak nikdy som od neho nevnímal takéto nejaké prejavy a je to fakt podľa mňa veľmi, veľmi pokorný, skromný človek. Možno za to som sa aj tak pýtal, lebo či si sa v ňom trošku nevidel náhodou. Aj tou povahou, aj tou stavbou tela. No minimálne to bol, neviem, či som ho videl, ale minimálne to bol taký vzor, ktorému som sa chcel približiť. Že toto je Mhm. niekto, alebo niečo, ako by som sa chcel prezentovať, ako by som sa chcel správať a človek, aký by som chcel byť v živote. Hej, či už tými úspechmi samozrejme, ale aj tým prístupom k životu a k ostatným v podstate. Hej. Lebo keď si povedal práve to slovíčko Flex Lewis, tak mne to hneď ako keby sa tak spojilo, hej, lebo tiež taký pokorný, na ním sa nehrá. Zároveň hrubý, akože aktuálne, poviem ti úprimne, že si fakt hrubý. Takže... O svaloch sa bavíme, hej? Hej. Ešte akože keď stojím aktuálne vedľa teba, tak mám fakt pocit, že stojím vedľa kulturistu už profika. Akože fakt pôsobíš aj v tom fitku, v tom tričku enormne. Takže ja by som možno aj priamo tak prešiel, lebo toto je vec, čo aj mňa zaujíma najviac a určite aj ľudia, ktorí ťa sledujú, že čo robíš? Lebo rastieš jak z vody. Čo aktuálne si zmenil? Vedel som sa, že sa na toto budeš pýtať a rozmýšľal som celý čas, že čo ti na to vlastne poviem, ale ono to možno bude znieť veľmi nudne a tak fádne a si to nechce veľa ľudí počuť, ale popravde väčšinou tie odpovede sú veľmi jednoduché. Tak taký najväčší asi faktor, ktorý za mňa, proste pre mňa je momentálne game changer, je celkovo prístup k tej off-season, aký mám. Nikdy v živote predtým som nebol tak striktný, nikdy v živote som nebol tak v úvodzovkách posadnutý tou dennodennou rutinou a tým vlastne triafaním a tými akože daily wins v podstate, tak ako teraz. A vidím, že to prináša proste tie výsledky. Tlačí ma do toho aj Ervin, lebo ten je zase, to je freak úplný, akože to je presne tá škola Kuba Sealand, JP a podobne, ktorý je takisto akože do určitej miery k nemu zhliadam a to som podľa mňa aj potreboval nejak tak v tej svojej kariére mať, dostať sa ku koučovi, ktorého budem rešpektovať nielen za nejaké akože vedomosti a podobne, ale že tiež sa proste bude prezentovať spôsobom, ktorý mi je blízky. Je to veľmi pokorný človek, veľmi vzdelaný človek. Za ten krátky čas, čo spolupracujeme, tak si dovolím povedať, že vie, čo robí. A mám sa od neho veľa čo učiť, lebo popravde zvažoval som aj v momente, keď som teda dosúťažil minulú sezónu a rozmýšľal som, že čo ďalej, tak som na chvíľočku rozmýšľal nad tým, že proste istou cestou nejakého self-coachingu a že možno, čo sa týka toho vzdelania do tejto oblasti, mi to takisto veľa dá. A nakoniec som teda zvážil, že nemyslím si, že som ešte tam, že ešte fakt potrebujem
potrebujem mať ako keby toho niekoho, ktorý, ako takého toho mentora, od ktorého stále OK, možno by som nakoniec tým informáciám, tým vedomostiam prišiel aj sám, len tak toto je podľa mňa rýchlejšie. Hej. A pokiaľ toho človeka fakt nájdeš, ktorému dôveruješ, tak za mňa to je to úplne diametrálne odlišné, ako som fungoval doteraz. A ak by si možno porovnal prístup k tej off-season jedného kouča a druhého, tak v čom sú iné? Poviem to takto, že pri Ervinovi som reálne pochopil, čo znamená pro coaching. Čo sa týka prístupu. Hej. Žiadne také, že OK, sme off-season, pohoda, nemusíš, pošli mi check-in raz za 3 týždne, raz za mesiac, alebo si napíšeme raz za čas, že ako to vyzerá, čo som s týmto doteraz nemal skúsenosť. A sám som si myslel, že OK, tak to môže byť, veď je off-season pre Boha, akože tak či tak sa nebudú deť zmeny zo dňa na deň. A zrazu to riešime úplne inak. Zrazu je to oveľa striktnejšie, oveľa accountable, povedzme, po anglicky použijem tento výraz, neviem presne, ako by som to povedal v slovenčine. A ono to nesie tie svoje výsledky. Už len tým, že viem, že proste povedzme, že máme nastavený check-in na štvrtok, viem, že ten check-in tam bude, viem, že tie fotky budem musieť poslať, viem, že budem musieť vyplniť ten nejaký tracker, tak už to ma drží proste v tej konzistencii a v tom, že si nedovolím povoliť ani v tom jedle, ani v tréningu, ani nič. A pritom ja nie som človek, ktorý by, ale bavili sme sa o tom pred chvíľou, že čo sa týka tej striktnosti a profesionality, je to niečo, čo sa snažím držať. Či nie som človek, ktorý by si nejako ulietával, ale napriek tomu proste cítim obrovskú zmenu, obrovský posun v tomto smere. Nemáš pocit, že sa ten celkový ako keby prístup tým, že ako keby tak sa sprísnil, tak ako keby aj zjednodušil v podstate, že tie princípy sú také basic? Dobrá otázka. Ono záleží, čo vnímame pod pojmom zjednodušil. Lebo ja som akože nikdy som nefungoval režimom, že teraz, ja neviem, že by som povedzme, že nemal na deň pripravené jedlo, treba hej. Nie, toto bolo vždy niečo, čo som ja potreboval mať pod kontrolou a málo kedy sa stalo, že som fungoval tak, že som sa ráno zobudil a nevedel som, čo budem jesť, alebo že som išiel jedlo za jedlom, že OK, v raňajkách som mal toľko a toľko, viem, že ešte mi toľko ostáva a postupne si to budem nejako akože upravovať a za pochodu riešiť. To nie. Vnímam, že je to komplikovanejšie z hľadiska časového harmonogramu, lebo to je akože aktuálne záhul, ale že extrémny. Lebo si zoberme, že v podstate ten môj režim funguje asi tak, aby si to vedeli ľudia predstaviť, že povedzme v tom pracovnom týždni od pondelka do piatku vstávam ráno povedzme niekedy okolo 5. O 7 už som v práci. V Bratislave, tým, že nebývame v Bratislave, že musím dochádzať, tak v Bratislave som vlastne od 7 do rána do 7 večera väčšinou. Ak sa podarí, tak OK, končím skôr okolo 5. 6. a to je super, vtedy si môžem trošku aspoň na chvíľočku vydýchnuť. Ale pokiaľ je to deň, kedy fakt, že idem 7, tak v podstate ja prídem domov a prvá vec, ktorú musím urobiť, je, že letím okamžite do kuchyne. Neexistuje, že si na 10-15 minút sadnem pre telku, čokoľvek, nie. Lebo tých 15 minút, keď stratím, tak viem, že proste tých 15 alebo 30, to je jedno koľko minút, mi bude chýbať v spánku. Lebo to sa fakt, že začína sa odrátavanie od toho momentu. Čiže doletím hneď do kuchyne, pripravím si ešte posledné jedlo. Medzi tým, ako sa mi robí to posledné jedlo, si začnem variť na ďalší deň. Dorobí sa to posledné jedlo, zjem ho, to jedlo na ďalší deň si nakrabičkujem, nachystám a už je povedzme, že 11, pol 12, lebo to teda chvíľu trvá. No a keď sa snažím držať aspoň tých 6 hodín spánku, tak to je proste najvyšší čas spať. Čiže tam fakt, že není priestor na chybu. Postačuje ti tých 6 hodín? Cítiš, že to je dosť? 7-8 je samozrejme optimál. Tých 7 je pre mňa úplne, že OK, hej, tam viem dlhodobo fungovať. 6 je, povedal by som to asi tak, že vždy je to lepšie ako 5. Nevravím, že je to ideálne, určite nie. A každopádne je to asi momentálne to maximum, čo som schopný urobiť. Lebo zase sa vrátim k tomu, že není to o tom, že spím len 6 hodín preto, lebo do 12 hrám PlayStation. Nie, spím 6 hodín preto, lebo reálne v tom režime, pokiaľ si všetko chcem nachystať a chcem fungovať v tomto režime, tak pre mňa nie je momentálne reálne spať viac. Čiže ten schedule počas dňa je naplnený fakt do poslednej minúty. A to vlastne už to bolo niečo, s čím sme museli na začiatku pracovať, lebo som spával pod 6 hodín, hlboko pod 6 hodín. A to bola prvá vec, keď sme si prešli proste nejaké moje fungovanie a tak ďalej, tak sme si sadli, že OK,
toto je prvá vec, ktorú musíme zmeniť. Pokiaľ sa nedostaneme aspoň nad 6 hodín, tak nemá zmysel proste robiť ďalšie kroky, nemá zmysel pridávať jedlo, nemá zmysel v podstate nič, pretože pokiaľ tam nebude tá regenerácia počas noci, tak je to všetko zbytočné v podstate. No, zbytočné, v úvodzovkách zbytočné. Proste je to prvý krok, ktorý fakt, že musíš nejakým spôsobom upraviť, aby si mohol nejak akcelerovať aj tie ďalšie. Čiže toto je jeden z ďalších v úvodzovkách game changerov, na ktorý som možno v minulosti až tak neprihliadal. A teraz sa tomu fakt snažím venovať tú maximálnu kontrolu. Ty si sa nejaký čas dozadu snažil aj ako keby zlepšiť kvalitu spánku. Tuším, že aj si Pepsi začal riešiť a tak ďalej. Ja to mám poznačené síce ďalej v podcaste, ale už keď sme načetli túto tému, tak ja by som sa práve chcel opýtať, že či sa ti teda podarilo zlepšiť tú kvalitu spánku a čo ti najviac pomohlo, alebo čo všetko si riešil? CPAP. CPAP je za mňa proste odpoveď. A ja som to riešil v podstate od minulého roka. Začal som to riešiť vlastne na niekedy január, február. A riešil som to v spánkovom centre tu na Bratislave na Mickiewiczowej. Čiže tam chvíľu trvalo, kým som sa dostal ako keby v tom poradovníku na to vyšetrenie. Čiže vlastne v januári som to začal riešiť. Hospitalizovaný som bol, to bol myslím, že júl, nejak takto, myslím, že v júli asi. Čiže tam som bol vlastne na tie, koľko to bolo, 2 noci. No, na 2 noci, vlastne počas tej prvej noci ma ako keby že monitorovali ten spánok, kde prišli na to, že je to že extrémne zlé. Ja som mal reálne výsledky zlé v podstate asi aj na vyslovene, že geriatrického obezného človeka, akože fakt, že to bolo veľmi zlé. Ja si nepamätám úplne presne tie čísla, lebo čo sa týka mojej pamäti na čísla a na mená, tak je to veľmi zlé. A každopádne viem, že keď sa tie etapy zrátali počas noci, tak ono to vychádzalo tak, že povedzme, že počas tej etapy, ja neviem, 10-20 minútovej, to dokonca na minútu vychádzalo v prepočte, takže som bol viac času bez dýchania, ako som dýchal. Reálne. A to boli fakt, že etapy aj 40 sekundové, povedzme. Že 40 sekúnd bez nadýchnutia. Čiže to bolo fakt, že zle. A od toho momentu cítim obrovský rozdiel. Ja som zaspával pravidelne za volantom počas dňa. Nie, že OK, dobre, cestuješ niekam ďaleko na východ a podobne, ale mne sa to stávalo v Bratislave. Ja som sedel v aute v kolone a padala mi hlava. A nebolo to vždy len o tom, že som spal krátko. Spával som normálne 7-8 hodín, povedzme, a nerozumel som tomu, že čo sa deje pre Boha, veď nejaké vysvetlenie to musí mať a nakoniec teraz bolo to v podstate na podnet mojej manželky, lebo tam vlastne povedala, že už s tým niečo musím robiť, pretože sa začala báť, lebo ona sa reálne budila na to, tým, že nemá nejaký hlboký spánok, tak ona sa reálne budila na to, že nedýcham. Budila sa na to, že nedýcham a budila tým pádom mňa, že nadýchni sa, prosím ťa. A pre mňa to bolo také, ja som si to absolútne nevedomoval, hovorím si, že jak nedýcham, však dýcham, čo blázniš, ale no, reálne to tak bolo. Čiže ten CPAP bol pre mňa veľký game changer, i keď hovorím, je to teraz také, že som ako Dark Knight z Batmana, že každú noc si nasadzaš tú masku a proste musím s tým spať. Na druhej strane, akože som si na to zvykol úplne v pohode, nerobí mi to problém, len je to trošku také diskomfortné, hej, že keď na to pomyslíš proste, že spíš v podstate ako nejaký starý človek s maskou na spanie. No. A zvykol si na to bez problémov? Lebo napríklad Tomáš Nelica, on spomínal, že on sa na to nevie zvyknúť. S Tomášom som sa o tom bavil, on mi vravel, no, že proste mu to padá stále, že aj tak sa zobudí, že to má úplne posunuté niekde v prdeli preč a tak. A ja s tým nemám problém. Akože ja som bol zvyknutý spávať na chrbte a mám vlastne tú masku, ktorá je vyslovene len na nos, ako keby. Čo by som aj tak chcel zmeniť, chcem si kúpiť nejakú inú, lebo táto je blbá v tom, že ako keby ten prívod vzduchu je vedený tak, že hadice z vrchu a vlastne takto po stranách idú ako keby tie pásy a smerom do nosa. Hej. Tým pádom ja vlastne musím spať na chrbte, lebo v momente, keď sa otočím na bok, tak si tú jednu stranu pritlačím a už mi taďalej neprúdi vzduch. Čiže to by som chcel zmeniť v blízkej budúcnosti. Každopádne hovorím, ja som zvyknutý spať na chrbte, takže mi to nerobí až taký problém a normálne proste kontinuálne celú tú noc spím s tým CPAPom. Čiže keď spím 6 hodín, tak 6, keď 7, tak 7. OK, keď sa náhodou, že ráno zobudím, ja neviem, že povedzme o 2 hodiny pred budíkom, že idem na toaletu alebo niečo, tak už si ho nedávam naspäť, už to nechám tak, ale nerobí mi to problém.
Čiže spíš kontinuálne, nebude ťa mačky, hej, v noci? Nie, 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 nie. Neboj sa, ani teba nebude, len to je začiatok. No, on pravidelne teraz o 3:30 stále ma zobudí, príde sa túliť a potom tým, že ja vstávam o 5:00, tak to už je také, že buď nezaspím vôbec, alebo zaspím strašne plítko na pol hodinu a je to také celkom teraz náročné, no, sa s ním vyspať. Rozumiem. Tak ale zase my máme Britov, vieš, čiže tí nie sú až takí kontaktní. Ten kocúrik možno trošku, hej, ale zase len pri zaspávaní príde k nám a potom celú noc niekde pobehuje. Ja by som sa ešte vrátil k tomu futbalu a k cvičeniu. Si vravel, že do 20 si hral futbal. Čo ťa možno viedlo začať teda cvičiť a kedy prišlo to fitko? No, áno, fitko prišlo oveľa skôr, ako som skončil s futbalom. Akože v podstate od tých 15-16 rokov, povedzme, som sa tomu staril nejako venovať, hlavne skrz to, že ja som vlastne v tých mládežských kategóriách, vyrastal som v Trebišove doma, potom vlastne ako som šiel na strednú školu, tak som šiel do Tatranu Prešov a tam som vlastne šiel samozrejme aj na školu, čiže na súkromné gymnázium športové a po roku, tam to proste nedopadlo dobre, myslím, že tam som bol rok a pol alebo 2 roky, už si nepamätám presne, koľko to bolo. Vrátil som sa naspäť domov s tým, ale že školu som nechal tam. To znamená, študoval som kvázi diaľkou, mal som individuálny študijný plán, čiže do školy som nechodil. Moja stredná škola bola... Počas mojej strednej školy som si žil profesionálnym futbalom, profesionálnym životom futbalistu a vrátil som sa naspäť do Trebišova, vlastne tam som šiel ako keby že gáčku k mužom. No ja som mal celý deň voľno, to znamená, že ja som si v podstate vedel dávať nejaké individuálne tréningy a môj deň vyzeral tak, že ráno teda buď som šiel na štadión a riešil som si nejaké svoje individuálne veci, alebo som šiel práve do fitka a potom po obede sme mali normálne spoločný tréning. Čiže čo sa týka toho cvičenia a fitka, tak už tam to nejako začínalo, keď tých informácií bolo minimum a častokrát to bolo možno viac kontraproduktívne ako produktívne, čo zase na druhej strane vidíme aj dnes. Tak asi sa aj k tomu dostaneme. Ale tak nejak aktívne, intenzívne, proste ja som došiel potom, long story short, došiel som na výšku sem do Bratislavy, tu som ešte vlastne prvý rok na výške hrával v Interi v Bratislave. No a po tom roku dokončil som vlastne tú sezónu a ja som si vždy hovoril, že tým, že som proste vždy listoval Muscle & Fitness a Arnold a my sme v podstate čerpali informácie len z týchto zdrojov nejakých, že v každom druhom čísle si mal nejaký Arnoldov tréning paží alebo niečo, tak to boli v podstate moje tréningy a vždy som si vravel, že OK, keby som nehral futbal, že toto je asi niečo, čo by som chcel robiť, že to sa mi páči sa mi, jak vyzerajú, proste svaly jedno s druhým. No až teda na tej výške som si tak nejak uvedomil, že počkaj, že reálne proste sa mi stávalo, že keď som mal nejaký, neviem, podvrtnutý členok alebo nejaké zranenie, že nemohol som ísť na ten tréning, tak som sa tešil na to, že môžem ísť do fitka, že nemusím ísť teda na ten tréning futbalový, ale môžem ísť cvičiť do fitka. Tak počas toho roku som si tak nejak uvedomil, že OK, tak asi niečo zlé, že prečo to robím vlastne, keď ma to vlastne nebaví a baví ma niečo úplne iné. Tak po tom roku som sa rozhodol, že OK, že ďalšiu prípravu už nezačnem. A ja som počas toho leta nabral nejakých 5 kg. Reálne. Keď som končil s futbalom, tak som končil na nejakých 74 kg som mal, možno 74, 75. A viem, že po tom lete som sa vrátil naspäť na zápis do ďalšieho ročníka, mal som 80 kg. A vtedy sa ma na zápise všimol spolužiak Adam Kulač, pozdravujem, jak to náhodou bude počúvať, basketbalista. On už vtedy robil trénera, myslím, že v Goleme, asi v Euroveji, alebo nejak tak, ešte vlastne vtedy bol Golem v Euroveji. Tak ostal úplne, že že to čo si robil ten leto? Že no nie, že prestal som behať, začal som cvičiť. A že či nechcem zrobiť trénera a tak ďalej, že jasné, že to by ma ako zaujímalo, a odvtedy to tak nejak začalo celé. Vtedy som spravil ten switch z toho futbalu. Sice doma z toho neboli úplne nadšení, ale tak, jak hovorím, taký je futbal. a vtedy začala tá moja úvodzovka cesta. Ja som tiež takto cvičil z futbalu na cvičenie ináč, ale už počas prvého ročníka na strednej, takže na čo skôr, no. OK. Počkaj, ale ty si mi natočil nejaké rilsko, že si nevyrastal vo futbalovej šatni. No, akože hej, že nepotrebujem mať penis vedľa hlavy, lebo som nebol dedinský futbalista. Ale potom som tam doplnil, že chvíľku som bol do popisu. To mi tak samé prišlo.
OK. A kedy si možno pochopil, že nebudeš len cvičiť, ale že ideš teda možno aj skúsiť súťaž a tak ďalej. Lebo evidentne si hneď pochopil rýchlo, keď si prestal behať, že to telo reaguje extrémne. Áno, áno, to mi bolo tak nejak jasné, akurát teda ono, vieš, poznáš to, vieš, ako to je, vidíš proste tie čísla na váhe, vidíš, že aj v tom fitku proste nejak tá sila ide hore, ale nejak to nevnímaš extrémne, proste až keď sa na to pozrieš spätne v nejakom časovom úseku dlhšom, tak vnímaš akože ten progres nejaký. Čiže mi to tak neprišlo. Jediné čo, tak teda áno, začal som dostávať komplimenty vo fitku a podobné reči, a kedy súťaž, čo vám jebe všetkým, že ja môžem ísť na súťaž, tak ja sa začal teda cvičiť pre Boha. A až teda to došlo, a ježiš, ja si nepamätám presne tie roky, že koľko to bolo, 2017 možno? Neviem. Každopádne, ja som už tedy robil trénera v Goleme v Avione a tu na Slovensku bola taká nová značka doplnkov výživy, Yamamoto Nutrition, ktorí tu veľmi dlho nevydržali, síce lebo boli drahí jak šlak, ale teda akože mali nejakú tú snahu preraziť. 2018? Ďakujem. 2018 to bolo. A mali teda nejakú tú snahu preraziť a robili taký v podstate, neviem, ako to nazvať, konkurs, casting, súťaž, proste hľadali nové tváre do týmu s tým, že ako keby chceli zabezpečiť prípravu na rok pre ľudí, povedzme, ktorí nikdy nesúťažili a majú záujem súťažiť a tak ďalej, a tak ďalej. Tak ja som sa tam prihlásil, poslal som nejaký taký ten svoj stručný, nie že životopis, ale nejaký taký svoj príbeh, nejaké fotky. A dostal som odpoveď teda, že mám prísť, že bol som v tom výbere nejakých, neviem, koľko ľudí tam presne bolo na ten casting vybratých. Bolo to v Považskej Bystrici, to vlastne robili to v spolupráci s Jul a s Mišom Dávkolcovými, čo bol vlastne môj prvý coach tým pádom, Miško. Uh-huh. Ja som to tam vtedy vyhral a tým pádom som mal ako keby zabezpečenú prípravu na ten rok, aj čo sa týka suplementácie od nich, aj čo sa týka teda coachingu od Miša. Tak vtedy som si povedal, že OK, tak keď sa toto podarilo, tak asi to stojí za to skúsiť. No tak teda sme šli do toho a vlastne tú prvú sezónu to bolo vlastne v zime, hej, tým pádom začali sme nejaký objem, potom dietu a prvá sezóna pre mňa začala vlastne september, október. Tam som mal vlastne 3 súťaže na jeseň a to bol Diamond Cup v Katoviciach v Polsku. Tam som skončil druhý a potom 2 súťaže na Slovensku. To bol, myslím, že najskôr bol Dolný Kubín. To bol vlastne, ja som vtedy vekovo ešte junior. Som mal 21-22 rokov, myslím si nejak. A teda prvá na Slovensku bola Dolný Kubín, to bola seniorská nominačná súťaž na svet, myslím, že vtedy. Tu som vyhral ako junior a hneď na to som potom ešte vyhral Dubnicu juniorskú. No a vtedy som si myslel teda, že už som majster sveta, že už teraz prídu ponuky, sponzory a vlastne už do konca života nebudem musieť nič robiť, len teda kulturistiku. Opak je pravdou. Opak je pravdou, no a potom hneď vlastne ten ďalší rok, tam som ešte chcel ísť súťažiť vlastne na jar na Arnold Classic do Barcelony, že vtedy fungovalo, ja neviem, ako to funguje teraz, lebo s týmto našim zväzdom vlastne už teraz nemá nič spoločné, ale vtedy to fungovalo tak, že vlastne ak si chceli súťažiť niekde vonku, tak najskôr si musel mať 3 súťaže na Slovensku odsúťažené nejaké. Hej. Uh-huh. No my sme 3 nemali, mali sme vlastne len tie 2, tú Dubnicu a Dolný Kubín, tak sme vlastne písali ako keby, že nejakú žiadosť o výnimku na zväz, aby ma pustili vlastne na jar na ten Arnold. Prišlo mi zamietavé stanovisko, aj keď v tom istom čase proste púšťali chalanov, ktorí takisto nemali tie súťaže odsúťažené, ale si dobre, tak kašľať na to, kašľať na celý tento zväz a prešli sme vlastne do NPC a šiel som na Olympiu Amateur do Londýna. A tam prišla prvá facka. Tam prišla prvá facka a tam som videl, že ako to reálne vyzerá a ako to asi cca má vyzerať. Inak to je celkom zaujímavé, že tam vtedy so mnou súťažil, nie so mnou kategóriou, lebo však Classic Physique a amatérsky sú výškovo rozdelení, ale na tej istej súťaži v Classic Physique súťažil Urs. Urs Kalečínsky. A ja mám aj niekde fotku. Vôbec neviem. Netuším, lebo ja som na to vlastne prišiel až spätne potom. Lebo však vtedy ho vlastne nikto nepoznal, ani ja som ho nepoznal, nikto nevedel, že kto to je, bol amatér ako aj ja.
A mám niekde aj odloženú fotku, vlastne akože porovnanie na stage, akože samozrejme nestali sme pri sebe na stage, ale jednotlivé fotky do koláže. Tak ja to skúsim niekde pohľadať a možno ti to potom pošlem, aby si to vedel niekde potom Super. šupnúť. No hovorím, tam som dostal facku, tam som skončil v nejakom, myslím, že 3. kolaute alebo nejak tak. A to bolo vyslovene také, že čo, čo si, majster sveta? Šmíka naspäť do fitka a makaj. No tak sme išli naspäť do fitka, naspäť do práce, potom došla vlastne korona, COVID, či tam sa niekoľko rokov v podstate nerobilo viac menej nič. Snažili sme sa to nejako len prežiť a ja som sa snažil nájsť nejaký priestor, kde sa aspoň bude dať niečo robiť, nejak cvičiť. No a potom vlastne hneď po covide moja prvá sezóna bola, teda prvá, akože ďalšia sezóna v NPC, tam som bol vlastne Evels v Prahe, kde som skončil tretí, tam to vyhral vlastne Paťo Herčík. A týždeň na to som bol v Rakúsku, tam som vyhral svoju kategóriu a v absolútke som skončil druhý za Brandonom Hardingom. A potom tú nasledujúcu sezónu, to už som bol vlastne na tej olympijskej, amatérskej olympii v Rumunsku a tam som vyhral tú kartu už. Tam už prišla karta a vtedy Áno. už si medzi veľkými chlapcami. Hej, že bolo to, teraz spätne viem povedať, že to bolo príliš skoro, ako ja som reálne v tom čase si nemyslím, že som na tú kartu mal, alebo respektíve, že by som si ju nejako zaslúžil. A samozrejme bola to... Myslíš, že teraz si ju už zaslúžiš? Myslím si, že áno. Bez ohľadu na to, že ako vyzerám, ako som vyzeral, ja cítim obrovský mentálny posun. Viem, že teraz už premýšľam ako profík, viem, že si tým prístupom a tým, ako rozmýšľam tými vecami, zaslúžim proste stať na tom stage, takže sa cítim ako profesionál. V tom čase, keď sa na to pozriem spätne, som profesionál nebol ani náhodou. Aký rozdiel v zmýšľaní má profík oproti amatérovi? To je niečo, čo podľa mňa sa, neviem, či sa to dá úplne nejak charakterizovať, do toho človek proste musí dozrieť. Ešte, popísal by som to asi tak, že keď berem do ohľadu, povedzme, že napríklad tú moju úplne prvú súťaž alebo prvú sezónu, tak tie prípravy boli, že to bol hardcore. Ja som sa nevedel dočkať, kedy to skončí. Áno, vedel som, že milujem ten šport, že to chcem robiť, ale nevedel som sa dočkať, kedy tá príprava skončí, kedy už bude potom a 3 dní pred súťažou som bol schopný ísť spraviť nákup za 70 € len čisto kokotiny, hej, orea a kadečo a nevedel som sa dočkať, kedy to budem môcť celé zožrať. Hej. A toto je dávno preč. Dnes už takto nerozmýšľam a nemám ani potrebu takto rozmýšľať. Že ten režim je pre mňa niečo tak prirodzené, tak normálne, že nemám potrebu myslieť na to, že ježi, už nech to skončí a chcem zjesť niečo. Hej. Nie, je to proste úplne OK, fajn, proste skončí sezóna a pokračujeme ďalej v režime. Nič sa nemení v podstate. Vieš. Hej. A nemyslíš si, že toto je z časti aj vekom, nie len tou kartou ako keby, lebo ja napríklad nemám za sebou ani jednu súťaž, ale tiež už ako keby nemám tieto pocity, že milujem tú svoju rutinu a ten svoj režim a nejaké to povedzme obmedzovanie sa. Áno, je to vekom, alebo respektíve možno ešte presnejšie by som sa vyjadril nie vekom ako takým, ale tým časom, ako dlho to robíš. Okay? Preto hovorím, že do toho proste musíš dozrieť. To nie je niečo, čo príde na druhý deň alebo druhý mesiac, keď začneš cvičiť, ale niečo, čo proste do toho musíš dozrieť, keď to robíš fakt, že dlhodobo, rok za rokom a ono to proste príde. To je takisto ako aj tá svalová vyzretosť, aj, ja neviem, proste zapojenie tých motorických jednotiek pri tom tréningu, to je niečo, čo proste si nekúpiš. Musíš si to odžiť jednoducho, odtrénovať, odžiť a ono to proste príde. Musíš do toho dorazť jednoducho. Tak. Ty si dosť zmenil aj tréningový štýl, čo ťa tak sledujem. Skús možno povedať, že čo si tak zmenil a čo ti to prinieslo. Alebo prečo si to vôbec zmenil? Hej. No, asi by som začal tým, že prečo som to zmenil. Akože, čo sa týka práce s coachom, alebo teda akože nejaký ten vzťah coach-klient, ja sa snažím byť maximálne coachable, ako sa dá. Hej? To znamená proste, OK, keď si vyberiem tohto coacha, že proste má moju dôveru, tak jednoducho to, čo povie, to budem robiť. Nebudem do toho miešať nejaké svoje veci, nebudem teraz...
aby sa z toho proste nestal guláš. Lebo potom, no v podstate, keď dojde potom na nejaké to vyhodnotenie nejakým spôsobom tej sezóny, tak ak dopadne dobre, koho to bola zasluha, ak to dopadne zle, tak koho to bola vina. Neprídeš na to jednoducho, lebo bol z toho guláš. Takže OK, fajn, proste keď ideme takýmto štýlom, toto je štýl, ktorým pracuješ, ja som si ťa proste vybral ako kouča, fajn, pôjdeme to takto, ja spravím do bodky to, čo povieš, a tým pádom v podstate ten výsledok, nechcem povedať, že ide za tým koučom, samozrejme, že v prvom rade ty robíš tú robotu, ale v podstate to gro, ten approach je v podstate na jeho triku. Ak to nesedelo, ak to nefungovalo, OK, tak vieme to vyhodnotiť, vieme sa buď to od toho odraziť, vieme to zmeniť, alebo ak ty ich zmeniť nechceš, tak to proste zmením ja, takže zmením kouča. Čiže prečo došlo k tejto zmene, to by som asi takto nejako charakterizoval, že v podstate snažím sa robiť to, čo mi je povedané, ako keby, a neprísť do toho nejaké svoje emócie, pocity a tak. A na druhej strane musím povedať aj to, že vlastne tohto nového kouča som si vyberal viac menej podľa samozrejme sympatí, ale podľa toho, že ja Ervina sledujem strašne dlho na Instagrame a z veľa vecí, ktoré on má, sa stotožňujem. Že reálne proste to zmýšľanie sa mali veľmi podobné, aj keď hovorím, on je zase, čo sa týka tej striktnosti a týchto vecí úplný freak, úplne, ja zase vnímam aj to, že je tu nejaký život aj mimo tej kulturistiky. Ale niekde proste sa stretávame na nejakom strede a vyhovuje mi to takto. A čo sa týka týchto tréningových postupov a metód, aké má on, je to mne niečo veľmi blízke, pretože v podstate ako sme skončili tú sezónu v decembri, tak ja som vlastne tú nejakú recovery fázu riešil, akože pomáhal mi ešte celkom Adrián s tým, Tomášov, ale veľa vecí som si riešil sám, hlavne čo sa týka tréningu a podobne. A bolo to takmer to isté, ako fungujem teraz, s nejakými maličkými zmenami. Čiže v podstate aj teraz, keď Ervin mi poslal nejaký ten tréningový plán, ako sme začali s tým, že nejaké úpravy som si tam spravil aj ja, ale zase po komunikácii s ním nie, že proste som si pomenil veci a nepoviem mu nič, ale keď mi nejaký cvik, povedzme, ja neviem, príklad, mal som tam v tréningu nôh som mal ako cvik zameraný na kvadricepsy, čo tam bolo? Myslím, že nejaké split squaty alebo nejaké proste statické výpady a niečo takéto. A ja viem, že proste s mojou biomechanikou a s mojím pomerom, možno akože stehennej kosti voči trupu, je to pre mňa, nie je to zlý cvik, ale je to pre mňa vyslovene cvik na zadok a hamstring. Že ten kvadriceps tam veľmi málo viem zapojiť. Tak som sa ho pýtal na to, či to viem svičnúť na, povedzme, hip press, kde fakt ten kvadriceps viem predziť. Hovorí, že jasné, není problém, určite áno. Čiže fungujeme na nejakej takejto spolupráci, že fakt, že predsa už aj ja mám nejaké tie skúsenosti a viem, čo mi funguje, nefunguje a hľadáme vždy nejaký ten stred. Jasné. Lebo ty si v podstate prešiel z takého, povedzme, brosplitu na taký až ako keby trošku science-based štýl, nie? Ale taký akože... Áno. Áno, tak akože povedal si to veľmi dobre, akože ja viem, že v dnešnej dobe je science-based brané niečo ako nadávka. Ale ja tomu úplne nerozumiem. Ja tomu úplne nerozumiem, lebo aj povedzme, že tí chalani, ktorí sa možno považujú za science-based, alebo teda je im nadávané do science-based, čo je totálna blbosť, v konečnom dôsledku za mňa nie sú science-based, pretože oni práve tú science-based nepochopili absolútne. Buď si to zle vykladajú, alebo to vytrhávajú z kontextu a ja ich nechcem absolútne kritizovať. Ja som stále názoru, nechcem proste sa prikláňať. Ja neviem, žijeme proste dobu extrému. Vždy vo všetkom to je jedno, či sa bavíme teraz o tomto science-based versus meatheads, či sa bavíme o politike, o čomkoľvek v živote sa budeme baviť, tak sú to vždy extrém proti extrému. Nikto proste nehľadá ten prienik, nikto nehľadá ten stred, ten sweet spot v podstate doslova, ktorý je vlastne kľúčom ku všetkému. Lebo ja nerozumiem, prečo by som mal, povedzme, za každú cenu nadávať na to, že teraz, keď si zoberiem úplne príkladovo, robíš nejaké upažovania s tým kafom na zápesti alebo niečo, prečo by som to mal za každú cenu kritizovať, keď mi to jednoducho funguje? Však proste rozmýšľajme trošku kriticky a vyberajme si tie veci, ktoré sú dobré, viem, že niektoré sú zase možno veľmi prestrelené a už zbytočné, ale nájdeme proste medzi tým nejaký ten stred.
A to ja stále vravím, že proste, keď sa stretne science-based s hardcore niekde v strede, tak tam vznikajú tie výsledky. Tam je proste ten sweet spot, ktorý je potrebný, doslova. Hej. Čiže ja Pres, nemám rád takéto škatulkovanie science-based, my teda teraz sa poďme medzi sebou. Prečo? Prečo? Veď na druhej strane ja hovorím, že nech si každý robí, čo chce, nech si každý cvičí, ako chce, pokiaľ ich to baví, whatever. Proste pokiaľ nejakým spôsobom neobťažujú okolie, pokiaľ ničia stroje a nárade vo fitness centrách a pokiaľ hm. oni práve nejdú niekomu kecať do tréningu a snažiť sa učiť niekoho cvičiť, čo je totálny proste nonsens za mňa, tak nech každý cvičí ako chce, ako ho to baví. Tí inteligentnejší z toho vyrastú, možno po roku, po dvoch, po troch pochopia, že OK, pozriem na seba do zrkadla, lebo však väčšina z nich to robí preto, aby nejakým spôsobom vyzerali, chcú budovať nejaké svaly. A pokiaľ sa tam nič nedieje, pokiaľ tam nie je žiaden progres, tak asi prídu na to, že fajn, niečo je asi zle, mal by sa niečo zmeniť. Tí, čo na to neprídu, tak bohužiaľ na to neprídu. Akože takých sme zase mali aj v našej generácii. Stále proste máš XY ľudí, ktorí cvičia ktorí si fakt proste prelistuje ten muscle and fitness a vidí tam ten Arnoldov tréning a stále to bude robiť takto a stále nebude mať žiadne výsledky. Vieš, čiže toto Hej. bolo v každej generácii. Ono v podstate teraz to vnímame možno tak už tak fotrovsky trošku, hej, že za nás to tak nebolo, ale bolo. Ale bolo len inak. Hej. Možno to bolo lepšie v tom, že nebol taký prístup k tým informáciám a bolo to naopak. To znamená, my sme práve, lebo oni idú tým štýlom nízky objem, vysoká frekvencia, bla, bla, bla. Hej. My sme zase robili šialené objemy, hej, proste XY Mhm. opakovaní XY sérií a to takisto bolo kontraproduktívne. Na druhej strane to podľa mňa bolo dobre práve v tom, že ty v podstate aj do tých nízkych objemov a vysokej frekvencie musíš dozrieť, musíš dorásť. Ty musíš dokázať ovládať tie motorické jednotky v tom svale tak, aby si dokázal z tej jednej série vyžmykať. Ono sa to dá, len ty tam musíš proste dojsť. Ty keď začneš cvičiť a nedokážeš ten sval reálne ovládať, ty nedokážeš zapojiť tie motorické jednotky v takom počte, akom by si potreboval, ty z tej jednej sérii proste nevyžmykaš to, čo potrebuješ. Ty musíš ísť viac sérií, proste musíš robiť 3-4. Vieš, čiže v tomto smere si myslím, že nám to pomohlo sa toto naučiť, alebo respektíve toto obdobie prekonať a naučiť sa cítiť tie svaly. Vieš, čo možno Ta- týchto chalanov brzdí. Tak ja si myslím, že low volume tréning je privilegium a nie nejaký štandard, hej, že tam vlastne Tak, sa tými skúsenostiami dostaneš a je to za odmenu a nie, že niekto, kto teraz začína cvičiť, si bude robiť 2 serky na triceps 2-krát za týždeň, lebo to je akože v podstate zbytočné. A takisto si myslím, čo si ty načrtol, že vlastne najlepšie pre seba spravíš, keď ako keby budeš ten v podstate midhead zo začiatku, budeš tam hádať s činkami a naučíš sa fakt tvrdo makať a potom ako keby, že sa to naučíš kontrolovať. Hej? Tú techniku a tie áno, všetky ako keby ďalšie veci, aby si tú intenzitu mal naozaj zvládnutú. áno. Ja viem, že sa to teraz dá vytrhnúť z kontextu veľmi jednoducho, ale áno, je to tak, je to menšie zlo určite. Není to ideálne, samozrejme. Úplne ideálne je cvičiť Jasné. v ideálnom objeme, ideálnou technikou, áno. Lenže to je, ja neviem, koľko percent ľudí z populácie reálne má takéto nejaké genetické šťastie, že proste tie svaly dokážu ovládať od v úvodzovkách narodenia, hej. Čiže tak ako vravíš, tam proste musíš tam dozrieť jednoducho, hej. A fakt, proste keď začneš cvičiť, ty nepotrebuješ XY izolovaných cvikov na triceps, proste cvič ten hrudník a ten triceps bude dostávať dostatočný impuls. On je ešte dostatočne slabý na to. Vyťaž z toho proste, z toho minima maximum. Nepotrebuješ, proste radšej proste efektívne venuj ten čas v tom tréningu tej veľkej svalovej partii a tá mala bude dostatočne zapojená počas toho. A ona bude raz. Vieš. Presne tak. A čo sa týka teda tvojho tréningu, tak prešli sme si možno filozofiu, ale ako teda skús nám načrtnúť možno konkrétne, ako vyzerá, hej, split, Mhm. ten celkový objem, čo robíš aktuálne a tak. Jo. V podstate, čo sa týka splitu, tak teraz fungujem v princípe 2 tréningové dní, deň voľna, 3 tréningové dní, deň voľna. Že má to rozdelené pondelok, utorok tréning, streda voľno, štvrtok, piatok, sobota tréning, nedeľa voľno. Mám to fixne, nemením to. Pondelok, utorok vlastne v tých 2 dňoch pondelok mám viac menej alternatívu push s tým, že mám tam na začiatku jeden cvik na biceps, čiže mám ako keby, že arms push. A v útorok mám Mhm. posterior chain, to znamená chrbát a hamstringy.
streda je voľná a potom je klasika push-pull legs. S tým, že vždy sobota, že dnes je vlastne ten leg day s tým biasom viac na tej kvadricepsy. Takto vlastne fungujem od začiatku objemu, viac menej sa nič nemení, vždy je to v podstate, teraz sme menili fakt, že úplne minimálne zmeny, možno nejaký 1-2 cviky sa zmenili trošičku a znižovali sme počet opakovaní. Ten rep range sme znižovali v podstate, doteraz sme fungovali niekde v rozmedzi, záleží od cviku, ale povedzme, že tých 10 až 15, niekde tam sme sa snažili hýbať, s tým, že teraz sme to znižili na nejakých väčšinou ťažkých cvikov, nejakých 8 opakovaní, práve kvôli tomu, že predsa na tým som v 14. týždni off-season, čiže na nejaké to plato som už hitol, ale že dlhšie som sa s tými váhami nepohol, tak zase, aby tam bol nejaký trošku iný impuls, trošku nový stimul a zároveň, ak ten nižší objem, ale toto je akože veľmi dôležité spomenúť, ak je ten nižší objem implementovaný správne, to znamená, že stále so zachovaním tých štandardov tej série, to znamená vždy rovnaké tempo, vždy rovnaká kontrola, nie, že teraz znížim váhy a budem to tam hádzať, hlava, nehlava. Nie. Proste ten štandard musí byť zachovaný rovnaký ako pri tým vyšších počtoch opakovaní, tak ty dokážeš trošičku aj tú ako keby CNS fatigue zredukovať. Čiže toto je primárny cieľ aktuálne. A čo sa týka vyslovne objemu sérií, tak tam fungujem v rozmedzi cca nejakých 7 sérií, veľká partia, 2 až 4 série, malá partia za tréning. Za tréning, čiže na hrudník ideš kľudne aj 14 za týždeň? No dobre, poďme to úplne v pohodičke prerátať. Povedzme, že keď mám ten pondelok, keď mám prvý v úvodzovkách push, tam začínam prvým cvikom izolovaný biceps, tam mám nejaké 2 série, potom vyslovne hrudník. Idem incline Smith, tam mám 2 pracovné série, a rovný prime, tam mám 2 pracovné série. A myslím, Kľudne že podľa nás svaly, že série nemusíme Packdeck tam mám ešte, čiže 2, 4, no povedzme, že nejakých 4 až 5 sérií mám v tomto tréningu a potom vlastne v tom klasickom push mám 3, 2, 4, tam mám 7. Hej. Čiže povedzme, že za týždeň niekde okolo 12 sérií. Toto ešte stále berieš ty ako low volume, alebo to je pre teba už niečo také viac? Nejak som sa nezamýšľal nad tým, že či to je low volume alebo nie. Sedí mi to. Viem, že to dokážem, je to niečo, čo ja stále dokážem uregenerovať. Hej? Čiže nie je to pre mňa nejaká extrémna záťaž, kde by som fakt, že po nejakých, povedzme, 10 týždňoch potreboval týždenný deload, lebo som odpalený. Stále proste je to niečo, čo dokážem uregenerovať. Uvidíme teraz pri tých nižších počtoch opakovaní, ako sa to bude správať, ale a podľa mňa, vieš, všetci sme individuálni, akože áno, vždy sa odrážame od nejakých všeobecných vzorcov, ale preto ja sa snažím, aj keď, ja neviem, postujem tie tréningy na Instagram a podobne, tak vždy sa snažím zdôrazňovať, že inšpiruj sa, ale nekopíruj to. Nekopíruj to, lebo každý sme individuálny, každému sedí niečo iné, každý je na tom inak, čo sa týka regenerácie, spánku, práce, jedno s druhým. Nedá sa to proste podľa mňa nejakým takýmto spôsobom globalizovať a musíš si proste nájsť ten objem, ktorý fakt, že tebe sedí a dokážeš ho dlhodobo uregenerovať, ale zároveň proste progresovať. Inak ty a Terence Ruffin ste boli dôvod, prečo som ja prešiel na, poviem to, že ultra low volume, lebo vlastne aj ty po súťaži vlastne na TRT-čku si spravil neskutočný rebound podľa mňa, tú reversku. A vlastne Terence Ruffin tiež vravel, že po Olympii, ako prešiel na TRT, takže išiel na veľmi nízky počet na sérii a udržal všetky svaly a aj silu. Tak ja som si vravel, že OK, tak teraz idem aj ja na TRT, 125 mg len, takže naozaj TRT. A v podstate som prešiel na Torso Limbs, ty si bol tuším anterior, posterior. Áno. A tak mi to sedelo, že ja som normálne progresoval na TRT-čku lepšie silou, ako dovtedy normálne na cykle v objeme na push-pull legs. A mám pocit, že aj teraz, ako som zase nabehol naspäť, takže to ide úplne že raketovým tempom, takže ja ani nič nejdem meniť a uvidím, dokedy to takto pôjde.
Tak súhlasím. A trošku by som sa chytil toho, ty si použil slovo rebound. Že po súťaži som spravil perfektný rebound. Ja som práve, že rebound nerobil absolútne. Ja som názoru toho, že za mňa je to nezmyselná vec. Za mňa je to totálne, áno, proste určite existuje percento ľudí, ktorí na to dokážu reagovať dobre, fajn, netvrdím, že nie, ale Kuba Silen to akurát nedávno spomínal takisto v podcaste, že aj za ňo proste 99% ľudí, ktorí z tohto nevyťažia, že nič. Absolútne. Jediné čo, tak vlastne nejak excesívne natiahneš tú vodu a ktorá aj tak potom, keď prejdeš do tej hot fázy, tak odtečie a nič sa nestane, pretože Hej. keď si to zoberieš proste z toho pohľadu, že po tej súťažnej sezóne, záleží aká je dlhá samozrejme, ale v princípe to tak je, že po tej súťažnej sezóne je to telo tak unavené, tak vyžmýkané, že ty najlepšie, čo mu môžeš doprieť, je práve tá health fáza. Nie ešte proste navyšovať nejakým spôsobom uh, nejak akože hladiny látok a teraz tréningový a nemyslím si, že to telo po tej sezóne je dostatočne reaktívne a dostatočne zdravé na to, aby dokázalo progresovať. Lebo to je pre mňa to bol veľký switch akože v tom vnímaní kulturistiky, že do určitého momentu som to bral tak, že OK, áno, nie je to zdravý šport, musí sa s tým zmieriť a nikdy to tak nebude, hej, a v úvodzovkách, že už nikdy zdravý nebudeš. To je bullshit. Lebo v momente, keď nie si zdravý, tak nemôže robiť progres. Len zdravý kulturista môže reálne robiť progres. Ja týmto sa snažím riadiť a funguje to. Funguje to. Takisto, však bolo tam pár komentárov teda pod tým teaserom, ktorý si dal von ohľadom môjho zdravia a teda zjavne vyzerám na 60 rokov a za chvíľu zomrem. Podľa všetkého, podľa odborníkov. Tak ja ti kľudne môžem zazdieľať, tiež to som potom môžem niekde šupnúť, moje krvné testy z minulého týždňa, vo štvrtok som bol akurát na krv. Dobre hovorím? Či pred 2 týždňami? No to je jedno proste. A v polovici off-season, to znamená po 12-13 týždňoch, ja som nemal nikdy v živote tak dobré výsledky, ako mám teraz. Akože nevrajím, že ma to neprekvapilo, lebo sa cítim fakt, že skvelo, ale ja mám od decka Gilbertov syndrom, proste chronicky zvýšený bilirubín. A to mám fakt, že od, ja neviem, 10-12 rokov, proste vtedy mi na to prišli, lebo tým, že som hrával futbal a stále som sa cítil unavený a hlava ma často bola, tak som teda naši chodili po vyšetreniach a tak, až teda rôzne EEG a neviem čo. Až teda sa došlo na to, že mám teda chronicky zvýšený ten bilirubín, kde mi vlastne vtedy tá pani lekárka, teda, ktorá ma vyšetrovala, povedala, že mám skončiť 12-ročnému decku. Povedala, že mám skončiť s futbalom, lebo druhý Maradona zo mňa nikdy nebude, lebo proste vždy sa budem cítiť unavený a vždy tá výkonnosť bude zlá. Tak no ja dodnes si pamätám, ako keby to bolo včera, jak som so slzami v očiach zrevaný proste odchádzal z tej ordinácie a ešte som tam vykrikoval po nemocnici, že nebudem druhý Maradona, ale budem lepší ako Maradona. Čiže to som ti chcel povedať, že vlastne od decka som mal chronicky zvýšený bilirubín, ja ho mám v norme. Konjugovaný som mal o nejaké stotiny trošičku zvýšené, ale celkový bilirubín mám v norme prvýkrát v živote, ja tomu nerozumiem reálne, ale super. Super. A zmenil si možno niečo aj v suplementácii, či už tej profi suplementácii alebo bežnej? Čo sa týka bežnej suplementácie, jediná vec, ktorú som možno zmenil, že som možno trošičku viac striktnejší v tom, lebo v tomto ja musím sa priznať, nie som v tomto ja veľmi organizovaný. Častokrát mi to proste utekalo, že jeden deň, čo sa týka, neviem, proste klasická suplementácia, magnézium, omega-3, NACčko, vitamín C, blablabla, proste klasické suplementy. Jedno ráno si to dáš, druhé nie, poznáme to všetci. A teraz sa v tom fakt, že snažím byť striktnejší, že sledujem si to, snažím sa proste dodržiavať aj tie časy. Netvrdím, že je to úplne nutné, ale a netvrdím ani, že je to vyslovene vďaka tomu. Skôr si myslím, že je to vďaka celom tomu komplexu, to ako som sa začal pristúpať k tej kulturistike, ale toto je jedna z vecí, ktorú som sa takisto snažil zmeniť, že som v tom taký, že viac svedomitejší, by som povedal, tej suplementácii. Ja ešte možno len tak dám takú radu aj pre ľudí, čo počúvajú. Na iPhone je taká aplikácia, že zdravie a viete si tam nastaviť upozornenie na lieky. Tak ja si takto pripomínam suplementáciu vlastne ráno aj večer, lebo tiež som zabudal
A takto to vlastne stále mám v krabičke prichystané na 4 dní dopredu, ale mi pipne telefón, aha, OK, dám si, vybavené. No, Takže dobrý hint. super. Ja by som sa vrátil možno ešte k minulej sezóne. Prvá sezóna v Pro. Ako ju vnímaš? Ty, čo dopadla, čo ti možno priniesla, čo si sa poučila a tak ďalej? Nerad sa k nej vraciam. Áno, dobre, nemusíme. Nie, akože nemám s tým problém, absolútne, len tak mi povedz, čo dobre si odniesol z toho ako ponaučenie? v prvom rade som si z toho odniesol to, že už sa nikdy nechcem cítiť tak, jak som sa cítil, povedzme, asi po každej jednej, ale hlavne po tej prvej súťaži. To je... Aby som to vysvetlil, áno, je normálne, proste je to šport, kde proste niekto vyhrá, niekto prehrá, ako v každom športe. OK, hej, že to patrí k tomu. A pre mňa je strašne ťažko sa mi znáša, samozrejme prehrá ako taká, nerad prehrávam, to je samozrejme, ale keď viem, že je vo mne oveľa viac a kvôli určitým nejakým veciam, s ktorými som možno aj nebol stotožnený, som to viac proste neukázal. Že to proste ma dokáže strašne zožierať. A to je niečo, čo si proste odnášam, že fakt, že takto sa proste nechcem už nikdy viac cítiť. A druhá vec, že už sa asi nikdy, pokiaľ som si istý niečím, hej, že proste niečo by som buď nemal absolvovať, alebo že mám taký nejaký vnútorný, že mám nejaký vnútorný feeling, že toto nie je správna cesta, mali by sme to spraviť inak, tak už sa nikdy nenechám presvedčiť, že o opaku proste, hej. Že viac dávať... Povieš možno aj konkrétne, čo to bolo? Akože to celá sezóna bola fakt, že ja o tom veľmi nerozprávam, bo ja sa nechcem akože sťažovať, bola to moja voľba a moje rozhodnutie, že chcem tú sezónu absolvovať a s tým, že sme vlastne do toho riešili, jednak som menil prácu, do toho sme vlastne riešili kúpu a zariadovanie domu, čo bol akože sáhul jak hovado a do toho vlastne príprava a príprava nie hociaká, vlastne prvá pro, hej, príprava, tak to bol masaker. Akože záhul to bol riadny a bolo to niečo, čo si môžem odškrtnúť, že OK, že dalo mi to vlastne taký náhľad na to, že čo všetko som schopný zvládnuť, že sa to dá, ale už by som to nikdy nechcel absolvovať. Ja som skôr narážal možno na ten Peak Week, či tam vieš nejakú chybu, že ste spravili, ktorú už nespravíš, alebo čo sa týka tvojho tela, hej, a tak ďalej, že nejakých vecí a podobne. Alebo ak nechceš, nemusíme konkrétne, len možno aj ako pre radu skúsenosti a tak ďalej. Nemám s tým problém, lebo veď každý má tie postupy a protokoly iné, každý ich má svoje. Netvrdím, že ten, ktorý sme robili my, musí byť za každú cenu zlý. Niekomu proste môže fungovať. To je samozrejme. A ja som vedel, že mne to asi sedieť nebude. Lebo kedykoľvek aj v minulosti sme zaradzovali nejaké nulky, proste bezsacharidové dni a podobné záležitosti, nikdy to neprinieslo dobrotu. Za mňa osobne, ja sa vnímam po tých rokoch, ktoré už teda nejaké akože odsúťažené mám, nevrám, že je to veľa, ale také nejaké skúsenosti mám. A mne je veľmi sympatický presne takýto štýl, ako treba zrobiť Erwin, alebo proste táto škola, hej, Kuba Sealand, proste táto britská škola. A teda byť pripravený už zavčasu pred súťažou a reálne proste taký smooth sailing potom až do tej súťaže, hej, že práve naopak, hej, že byť pripravený skôr, nechať to telo vyžmýkať skôr a potom doprieť tomu telu fakt, že oddych, aby si fakt došiel na ten stage fresh. Lebo pre mňa osobne ja absolútne nereagujem dobre na povedzme veľké zmeny a veľké manipulácie v Pickweeku, hej. Pre mňa je to obrovský stresový faktor pre moje telo a nikdy v živote na to nezareagovalo dobre. Hej. Nikdy to v konečnom dôsledku neprinieslo ten výsledok, ktorý malo. Hej. Lebo však áno, všetci poznáme princíp superkompenzácie, všetci poznáme, ako by to malo fungovať, len do toho proste, keď to pre to telo je viac stresu, ako reálne by si malo nejakým spôsobom zobrať ten užitok z tých sacharidov a všetkého, čo k tomu patrí, tak to proste nedopadne dobre. Hej. A to je dosť
dosť vidieť podľa mňa na tých fotkách, hlavne z Rumunska, keď sa pozrieš na to, ako som vyzeral, tak to telo bolo extrémne unavené. Tá fatík tam bola tak vysoká, stres extrémne vysoký. Nechcem to tak povedať, ale doslova sa hanbím za to, ako som tam vyzeral. Proste bolo to hrozné. Nerad sa na to pozerám, nerad sa k tomu vraciam a viem, že to proste bola chyba. OK, bolo to prvýkrát, fajn, však proste spoznávame sa, lenže my sme to potom zopakovali. Toto už bola proste za mňa chyba, ktorú by som už nikdy nechcel opakovať. Podľa mňa to nemusíš brať tak tragicky, lebo už to bude stále len lepšie a lepšie, vieš. Akože podľa mňa si veľa To z toho dúfam. odnesol po To naučení. dúfam. A akože aj môj taký feedback, však to asi je normálne, že ti niekto povie, že proste prišiel si ako taká menšia, unavená, stvrknutá verzia seba samého proste na ten stage. A Áno. bolo to, a ja som mal taký pocit, že na to idete strašne rýchlo, lebo keď sme sa aj stretli vo fitku, tak som sa ťa pýtal, a ty si v podstate z tej off-season koľko mal týždňov na prípravu? 12, 14? Veľmi málo, áno. My sa v podstate začínali, ja neviem, kedy koncom augusta, september a čo to bolo, október, november, už bolo to Rumunsko. Akože fakt, že sám som z toho bol taký, že fúha, a ja som to aj niekoľkokrát vravel, že nemali by sme už začať, veď predsa, hej, že proste čas kvapí, hej, že bol som už z toho trošku v strese. Nie, to stačí. OK, fajn, hovorím, ja vždy som robil to, čo mi bolo povedané. A to teraz akože nechcem kritizovať ani nič podobné, ja vám proste vravím, že ako to bolo. Hej, lebo zase, hej, proste máme iných pretekárov, ktorým to jednoducho stačí. Je to v pohode a funguje to, hej, čiže mne proste nie. Hej. A práve preto som šiel aj do toho, práve preto mi bol Erving sympatický aj v tomto smere, lebo viem, že to robí inak, viem, že to robí tak, ako si myslím, že to mne bude sedieť a bude vyhovať. Možno sa mýlim, možno to tak nebude, ťažko povedať, ale momentálne akože som o tom presvedčený. Myslíš si, že si v tej príprave aj stratil nejaké svaly, alebo to bola len plnosť, ktorú si nedokázali vrátiť? Myslím si, že v závere určite. Myslím si, že bola chyba aj to ísť, povedzme, že už tú tretiu súťaž, to Rakúsko. Na jednej strane akože zase to nikomu nedávam za vinu, lebo bolo to v podstate aj moje rozhodnutie, že to je zase taká tá moja tvrdohlavosť, že nie. Už keď sme si proste povedali, že ideme aj to, tak proste už to dokončím. Že už chcem tú cestu dotiahnuť, čo sa v konečnom dôsledku, keď nad tým rozmýšľam, že prečo, na čo som to proste robil. Ale myslím si, že v závere tam už nejaké tie svaly, a hlavne možno, že aj skrz tie píky úplne nepodarené a skrz práve tú únavu, že to bolo také vyžmýkané, unavené, že ja som strašne dlho trvalo, kým som sa silovo, dostal naspäť, čo by podľa mňa až tak silovo nie, že na výkony z off-season, ale že som vôbec bol schopný vo fitku nejakú tú váhu dvihnúť, že to telo bolo tak vyžmýkané, že asi by to až tak byť nemalo. Práve vždy som to bral tak, že práve na tom stage a na tej súťaži by si sa práve mal cítiť fresh, tam by si sa mal cítiť dobre, to telo by malo byť oddychnuté a ja som sa jednoducho tak necítil. Tam to bolo vždy najhoršie. Hej. Ja ešte doplním, že toto nemá byť žiadna kritika na chalanov zoptimalizovaných. Hej. Proste majú veľmi dobré výsledky s ostatnými pretekármi a ja takisto by som si ich rád sem do budúcna zavolal a konštruktívnu debatu s nimi viedol. Len tak proste som chcel vedieť tvoje skúsenosti a tvoje pocity z toho, hej, že ako to vnímaš. Nie, akože zase to nemôžem povedať, aj tá off-season, OK, hej, bavíme sa tu celý čas o tom, že tiež to, aby to nevyznelo nejak blbo, hej, že toto je prvý môj taký coaching, kde to reálne vnímam, že je to pro coaching, akože mne aj tá predchádzajúca off-season dala veľa, akože veľa som sa dozvedel, však vlastne chalnom vďačím v podstate aj za ten síp a oni ma trošičku k tomu dokopali, že nejako som dovtedy nerozmýšľal nad tým, že by sa to dalo takto riešiť, hej. Čiže tiež ma to proste niekam posunulo a niečo mi to dalo a OK, akurát sme sa teda zhodli na tom, že je čas sa posunúť ďalej a žiadnu zášť ani žiadne nejaké akože zlé pocity ja osobne z toho proste nemám. No. Je to úplne v pohode. Ty si vlastne minulú sezónu robil prípravu na rete, ak to teda môžem povedať. Áno. Je teraz, veľmi veľa názorov som počul na tú retu, že ono, možno to je skôr pre tých lifestyle ľudí, ako pre tých kulturistov do prípravy. Ako to vnímaš ty?
či nebol problém s naplnením aj kvôli tomu a tak ďalej, alebo aký bol postup, či ste to vysádzali ku koncu a tak ďalej. Môj osobný názor je, že áno, súhlasím, že tieto GLP-čka alebo glucagon-like peptides môžu mať svoje miesto, či už v príprave, proste keď sa bavíme sa teraz o súťažnej kulturistike, proste fakt, že o ľuďoch, ktorí sa pripravujú na súťaže. A na druhej strane ja osobne nie som úplne stotožnený s použitím v príprave ako takej, v diete. Osobne si myslím, že to môže mať svoje miesto práve v tej nejakej reverske, v tej nejakej health fáze, kde je možno trošičku problém ukontrolovať ten apetít a nejako sa trošku ustriehnúť, OK. A aj čo sa týka citlivosti na inzulín a ďalším tým pozitívnym vplyvom, ktoré tieto veci majú na organizmus. A v diete si myslím, že to nie je úplne ideálne. Jednak áno, z hľadiska toho, že predsa len, áno, spomaluje to trávenie, áno, spomaluje to strebávanie živín, čo úplne nechceš. Hej, ty práve z toho mála v podstate v úvodzovkách, čo zješ, alebo respektíve z tých živín, ktoré sa dostaneš, potrebuješ vyťažiť maximum. Hej, nechceš, aby to trávenie bolo úplne spomalené. A za mňa najpodstatnejší problém je, že v momente, keď si proste niekde hlboko v diete a vieme o tom, že tieto látky majú proste jeden z mechanizmov účinku je aj v mozgu, a tie mozgové centra, ktoré nejakým spôsobom potlačajú hlad a podobne. V momente, keď tieto veci neužívaš a zobudíš sa s tým, že dáš coachový feedback, že že som, neviem, 3 týždne pred súťažou na nízkych kalóriách, ale niečo je zle, necítim hlad, proste necítim sa hladný, tak je to proste signál, že jednak proste tá fatigue, tá únava je extrémne vysoká a pravdepodobne možno dochádza aj k nejakej pretrénovanosti, tým pádom ten deň určite proste idú kroky dole, určite ide kardio dole, určite by si možno, že nemal cvičiť, mal by si dať nejaký rest. Hej, že proste hneď reagovať okamžite na tieto udalosti, aby nedošlo k niečomu horšiemu. V momente, keď tam proste táto látka je, tak ty sa takto cítiš vlastne non-stop. Hej, čiže maskuje to v podstate tieto výkričníky nejaké, ktoré ti môžu signalizovať nejaký väčší problém, na ktorý musíš reagovať. Hej. Tým pádom o tom nevieš a tým pádom na to nevieš absolútne reagovať, čo nie je úplne podľa mňa OK. Hej, čiže je to také diskutabilné, či to používať, nepoužívať v príprave. Zároveň hej tým, že OK, mali sme tam tieto veci, otázka je, že presne, že či tým, že proste tá únava bola extrémne vysoká, mali sme toho veľa, riešili sme bývanie jedno s druhým, či by to takisto nebolo, lebo ja som napríklad za celú tú dietu som nevynechal jeden jediný tréning. Hej. Čiže takéto niečo ako prílišná únava a podobne sa absolútne neriešilo. Hej. Vždy som proste išiel absolútne nič. To znamená, takisto je otázne, že či to niečo nemaskovalo, či tým pádom proste ten overload nebol fakt taký, že aj z hľadiska toho som potom tie svaly nevedel naplniť, lebo to bolo totálne unavené, vyčerpané, lebo som nemal presne tie signály tej vyčerpanosti a nevedeli sme na to správne reagovať. Vieš. Takže za mňa hovorím, áno, vieš to použiť, vie to priniesť svoje účinky a nejaké pozitívne vplyvy, hlavne skrz to, že áno, veď dobre, všetci sme súťažní kulturisti, ale máme aj prácu, každý má proste rodinu a tak ďalej a vieme o tom, že proste v tom závere a v tej prísnej diete sa ťažko nejakým spôsobom aj rozmýšľa, aj funguje v tom bežnom živote, čo práve tieto veci dokážu podľa mňa veľmi pomôcť. Len treba tam proste fakt vnímať tú tenkú hranicu aj medzi tým, že aby to potom nemaskovalo niečo, čo proste nechceš úplne maskovať. A chceš o tom vedieť a chceš na to vedieť reagovať. Tak, lebo vlastne minulý rok sa s tým stal taký ako keby boom s príchodom tej rety. Aj keď dovtedy sa mali iné látky, ale nikto ich poriadne nepoznal a nepoužíval. A veľa, akože viacero kulturistov, ktorí sa akože otvorene priznali k tomu, z profi úplne, že z Olympie, že to akože teda užívali počas prípravy, tak sa im tá forma ako keby nepodarila, vieš. Takže začali tak aj koučovia uvažovať, že to nepoužívať, alebo keď už, tak to 3 týždne vysadiť pred, keďže to má dlhý počas rozpadu. Lenže zober si, že 3 týždne pred súťažou to vysadíš a všetok ten hlad ti vlastne 3 týždne do súťaže príde. Presne tak. To si nechcem ani predstaviť. Presne tak, že to všetko, na čo už si mal byť zvyknutý vlastne, ale už to bereš, OK, dobre, je to tak zrazu sa to na teba všetko navalí, jak taká snehová guľa, to je proste... A ku koncu. Fú.
Súhlasím, Takže tak. preto ak by som mal povedať, či áno, či nie, za mňa Dreta v príprave nie. V nejakom, áno, Hej. v určitých prípadoch konkrétnych, niekde v nejakých extrémnych, áno, proste ja neviem, niekto má fakt náročnú prácu, robí, ja neviem, povedzme, že zachránár, alebo fakt, že niekde, kde sa na neho ľudia potrebujú spolahnúť a nesie na sebe proste veľké riziko, fajn, asi to má svoje miesto a asi je to vždy prospešnejšie ako to, či to bude alebo nebude maskovať nejakú fatig, hej. Ale Mhm. pokiaľ nie si v takejto extrémnej situácii, tak za mňa nie. U teba som na storičku raz videl takú porovnávačku vlastne z minulé sezóny a z tejto. A písal si tam vlastne, že minulá sezóna, že unavené telo, veľa PEDs a tak ďalej. A tento rok, že vlastne úplne fresh, minimum PEDs a tak ďalej. Tak či by si načrtol možno tie rozdiely medzi minulým rokom a týmto? Hej, Nemusíš ešte konkrétne, hej, a tak, rozumiem, len možno celkovo. rozumiem. To je presne to, že nechcem úplne sa baviť o nejakých presných číslach, keď vieme, že áno, tieto veci k tomuto športu patria, proste je to tak. A nechcem sa baviť o nejakých presných číslach práve z toho dôvodu, aby to, čo som povedal aj pri tréningu, tak to platí dvojnásobne, aby si z toho proste niekto nebral príklad a nešiel to vyslovene aplikovať na seba, lebo takto to nefunguje. Hej, a najpodstatnejší rozdiel, ktorý ja vnímam, je teraz ten, že zase keď sa vrátime k tomu science-based prístupu, za čo sa aj ja považujem a už úplne v tomto smere, pretože všetky tieto veci sú fakt nastavené podľa krvných testov. Hej, a tak by to podľa mňa Mhm. malo byť. Proste akože človek, ktorý nejakým spôsobom chce tieto veci v úvodzovkách užívať a kašle na krvné testy, že nebavíme sa ani o tom, že si to nastavuje, ale ani si nekontroluje tú krv, tak akože otvorene poviem, hrá ruskú ruletu so svojím životom. Minimálne zdravím a v Tak. horšom prípade so životom. To nie je niečo, čo je voliteľné, to je niečo, čo je vyslovene, že non-negotiable. Hej? Tam proste o tomto sa nebavíme. Chceš ísť touto cestou, fajn, je to tvoje rozhodnutie. Ja bol by som pokrytec, keby som teraz tvrdil, že to niekto tak nemá robiť, alebo niekoho odhováral. Hej. Zo svojej pozície si to, nemyslím si, že si to môžem dovoliť, ale, ale Mhm. rob to tak, ako sa to robiť má. A toto hovorím, nie sú veci, ktoré sú voliteľné, ale toto je proste must. Hej. Minimálne Tak. kontrola za ideálnych podmienok, vyslovene nastavovanie podľa tých krvných testov. A krvnými testami teraz nemyslím to, že pôjde k všeobecnému lekárovi, ktorý ti dá zmerať železo. Hej. To asi úplne nie, ale proste fakt, že podrobné krvné testy od, ja neviem, cez krvný obraz, pečeňové testy, hormonálny profil, takisto kompletne minerály, vitamíny a tak ďalej. Takisto je veľmi dôležité podľa mňa sledovať si, bo neviem, či si niekto z týchto ľudí reálne je schopný aspoň dvakrát do týždňa merať glykémiu glukomerom, ale ak nie, tak minimálne raz za tie 3 mesiace si nechať zobrať glykovaný hemoglobín Ja. je veľmi dôležité, aby ti to dalo nejaký obraz o tom, že ako sa tá glykémia vyvíja v priebehu povedzme 2-3 mesiacov. A takisto cystatín C napríklad, ktorý je jeden z najzákladnejších obličkových markerov, je oveľa lepšie ako sledovať si nejaký kreatín a podobne, ktorý vieme, že ako športovec budeš mať zvýšený vždy, lebo to tak proste je. K tomuto sa mi spája veľmi úsmevná príhoda práve z toho vyšetrenia v tom spánkovom centre. Tak prvý deň, ako som tam bol, tak samozrejme nám brali krv. A na druhý deň, kedy do obeda si ma akože pani primárka zavolala k sebe do ordina. Veľmi, veľmi vážne, veľmi seriózne prišlo za mnou, že pán Levický, môžete na chvíľočku? Jasne, môžem. Tak som došiel k nej a otvoril si na počítači moje krvné testy. A mal som zvýšený kreatín. Hej, tak logicky, akože v podstate deň predtým som mal nohy, to Jasné. je jedna vec. Hej, a druhá vec, proste som športovec, je to úplne bežná vec. A pozerám na tie výsledky, že mi to ukázalo, otočila na monitor, že pozrite. No, že áno, že teda čo s tým? No, chlape, nebláznite, obličky máte len jedny. Tak som sa aj snažil veľmi, veľmi pokorne a veľmi slušne vysvetliť, že teda nemusím mať obavy, že ja som teda profesionálny športovec a že tú krv si sledujem teda oveľa podrobnejšie a oveľa častejšie ako
bežná populácia a že je to úplne v poriadku teda. Hej. Ja nechápem, že tí bežní doktori, že nevedia, ako funguje že telo športovca, lebo aj napríklad ja mám kamaráta, pozdravujeme, ak pozeráš, ktorý je akože profi rozhodca a brutálne športujem pomimo a našli mu zvýšený kreatinín, tak teraz ho poslali neviem po akých možných vyšetreniach, strašili ho, že má obličky v prdeli, má len jednu a musel vysadiť kreatín a neviem čo možné, vieš. No jasné. Takže, A pritom vieme, že akože tá nejaká akože korelácia medzi kreatínom ako takým, ako suplementom a kreatínom v moči je minimálna, hej, ale áno, proste je to tak a preto sa v tomto smere treba vzdelávať a to proste, keď človek chce robiť niečo takéto, hej, lebo proste nemôže sa v tomto smere spoliehať na všeobecných lekárov. Hej, možno nejaký šikovný športový lekár áno, ale nie, všeobecný lekár určite nie. Ako ja som sa na tieto veci pýtal, však keď nechceš konkretizovať, tak samozrejme nemusíš, že ťa do toho nenútim. Len práve, že nie ako nejaký návod alebo inšpiráciu, ale ako skôr také pochopenie, že nie je to len o tom, koľko tam toho ako keby dáš, ale je to až niekoľká vec, ktorá ako keby musíš riešiť. A menej je niekedy určite viac ako viac, hej? Určite áno. Takže tak, a treba sa k tomu chovať zodpovedne. Tak, preto som teda akože narážal, alebo respektíve som tú odpoveď smeroval na tie krvné testy, pretože OK, povedzme, že človek užíva nejaké to množstvo, povedzme, že testosterónu. Čo to znamená nejaké to množstvo a čo je to správne, to optimálne množstvo pre teba. Tak proste ideš na tú krv, necháš si ten testosterón zmerať, povedzme, necháš si ho zmerať na začiatku, že na akých hladinách sa pohybuješ, povedzme, že OK, fajn, že vieš, že pre hypertrofiu sa potrebuješ dostať niekde na hladinu, povedzme 50 mol, tak fajn, proste tú dávku týždennú, povedzme, budeš nastavovať tak, aby sa dostal na túto hranicu, aký je to tá požadovaná hranica tvoja, hej. Čiže nebudeš to strieľať halabala podľa toho, lebo tu niekto vo fitku mi povedal, že mám spraviť tak a tak, ale pôjdeš doslova science-based, hej, proste tými vyslovene vedeckými podkladmi a budeš to mať čierne na bielom, na papieri, že áno, proste pri takejto substitučnej dávke tejto látky sa tieto moje hodnoty pohybujú v takýchto hladinách. Je to to, čo chcem, alebo nie je to to, čo chcem viac, chcem menej, to už je na tebe, hej. Ale toto je za mňa tá správna cesta. A aká je podľa teba ideálna hodnota toho testosterónu? To je zase otázka, hej, či sa proste bavíme o človeku, ktorý je proste súťažný kulturista. Ďalšia veľmi podstatná vec. Súťažný kulturista off-season. Jedna vec je samozrejme, povedzme, že hladina celkového testosterónu. Druhá vec je z toho samozrejme nejaký pomer toho voľného testosterónu, takisto hladina SHBG, čo je vlastne sex hormone binding globulin. To znamená, pokiaľ je vysoká táto hladina, tak ty môžeš mať vieš, zoberme to takto proste, keď sa bavíme o človeku, ktorý neužíva substitučne žiadne tieto látky, proste bežný človek, ktorý má, povedzme, príde za urologom, že sa cíti zle a podobne, urolog mu zoberie krv a urologovia tieto veci vôbec nesledujú. Proste sleduje sa vyslovene len celkový testosterón. Hej. Nikdy ti nebude sledovať voľný testosterón, nikdy ti nebude dávať vyšetriť SHBG. To znamená, ten človek dojde, ten voľný testosterón bude mať niekde na úrovni povedzme 11 nmol, tak ten lekár sa pozrie, že a čo vy tu chcete, veď ste v norme, referenčný osah. Hotovo, vybavené. To, či sa on cíti dobre, necíti dobre, aby sme hľadali, že OK, a prečo sa vlastne potom tým pádom necíti dobre, že niekde musí byť problém, to už nikoho nezaujíma. Proste si v referenčnom rozsahu, OK, dovidenia, nemáš tu čo hľadať. A potom dojde človek, ktorý proste bude mať, ja neviem, že 7 alebo 8, tú celkovú hladinu testosterónu, bavíme sa teda v nmoloch, a bude sa cítiť lepšie ako ten, ktorý mal tú vyššiu hladinu. A prečo? No, môže to byť práve kvôli tomu, že ten, ktorý mal síce nižší celkový testosterón, mal zároveň aj nižšie SHBG. A tým pádom ten podiel toho voľného testosterónu bol oveľa vyšší ako u toho, ktorý mal ten testosterón všeobecne vyšší. Čiže je tam veľa skresľujúcich markerov, ktoré bežnými lekármi povedzme nie sú sledované, ktoré je takisto potrebné si sledovať. Čiže nie je to len o tej celkovej hladine testosterónu ako takého, ale presne tieto ďalšie markery, ktoré je potrebné. Čiže zase, môžeme sa baviť o tom, že fajn. Áno, OK, poď. Pokračuj kľudne, pokračuj. No, to som tým chcel vlastne povedať, že aj keby sme sa chceli odrážať do nejakej ideálnej hladiny, povedzme 50, tak ale je rozdiel, či máš 50 a
SHBG máš vystrelené niekde úplne vysoko a je rozdiel, či máš 50 a SHBG je pekne nízko. Hej. Ten gap tam je veľmi dôležitý. Ja mám ten problém, že mám SHBG až dosť nízko. Však OK. chcel by som ho vyššie. Ako ty vnímaš SHBG? Lebo niekedy sa vravelo, že čím vyšší testosterón voľný, tým lepšie. Teraz poslednú dobu, čo som začal sa tomu viacej venovať, tak práve, že som si naštudoval, že ideálne je to SHBG mať okolo 20-30, lebo keď máš príliš veľa toho voľného testosterónu, tak ho máš príliš veľa v krvi a málo ako keby v tých svaloch. Áno, principiálne áno. Je to akože, je to podľa mňa veľmi komplexná téma, do ktorej neviem úplne, či sa chcem púšťať, lebo zase nie som odborník, nie som lekár, posudzujem to len z hľadiska mojich skúseností a vedomostí, ktoré si ja naštudujem. Necítim sa ako oprávnený človek, ktorý by sa k tomuto mal nejak akože odborne vyjadrovať. A už to považujem, aby si to potom niekto bral ako nejakú relevantnú informáciu. To vôbec, ale v principiálne súhlasím s tebou. Že zase aj, ako vo všetkom proste, hore-dole, všetko je proste problém. Zase potrebuješ hľadať nejaký ten sweet spot. A ten zase môže byť veľmi individuálny. Vieš, niekto sa, ja neviem, takisto ako sa môžeme baviť teraz o hladinách estrogenu. Niekto sa, povedzme, môže cítiť, povedzme, pri substitučnom užívaní testosterónu. Samozrejme stúpa samozrejme aj ten estrogen a niekto sa môže cítiť najlepšie pri nejakých hladinách 200-250. Pre niekoho to už môže byť príliš veľa. Je to veľmi individuálne a zase neexistuje podľa mňa v tom nejaký všeobecný vzorec. Vieš sa od niečoho odraziť, ale druhá vec je zase potom sledovať si presne tú krv a prispôsobovať to podľa toho. Tak presne. Bez krvi niečo ovplyvňovať je strieľanie na slepo, ako keby. Takže Presne tak. stále pravidelná krv a potom hlavne tie zmeny aj ja sa snažím ako keby po jednom robiť. Vieš, nie, že naraz všetko, lebo nevieš potom, čo bude mať na čo vplyv, ale malými krôčikmi ako keby postupne sa snažím ovplyvniť to, čo chcem, tak ako chcem. Súhlasím. A to platí, si by som možno premostil nie len čo sa týka týchto vecí, ale keď sa bavíme, povedzme, že bavíme sa o nejakej objemovej fáze, hej, teraz, ja neviem, pošlem coachový check-in týždenný, OK, ideme niečo meniť, tak stále sa mení len nejaká tá jedna variabilná zložka v jednotnom čase. Hej? To znamená, nepridáva sa aj to, lebo zase potom po týždni sa pošle ďalší check-in, OK, telo zareagovalo takto, ale na čo vlastne reagovalo? Reagovalo viac na zvýšené sacharidy, alebo reagovalo viac na chémiu, alebo na čo konkrétne, vieš. Čiže toto sú podľa mňa presne tie informácie, s ktorými ty potrebuješ pracovať a ktoré potrebuješ zbierať. Ten zber informácií je veľmi podstatný, či už pre teba z hľadiska tvojho fungovania, alebo keď sa tým chceme v podstate aj živiť ako coachovia potom niekedy v budúcnosti. Ako často ty chodíš na testy? No teraz aktuálne bol som na začiatku prípravy v marci a tieto boli po 4-8, po 12 týždňoch, to znamená 3 mesiace. Sorry, my kulturisti prehľadáme všetko na týždne, aj 10 ročia. Tak. Ako dlho ešte plánujete potiahnuť off-season? No oficiálne bola nastavená v podstate na začiatku, sme rátali s nejakých 25 až 30 týždňov, podľa toho, ako to pôjde, s tým, že aby sme to smerovali k tým 30, pokiaľ telo bude stále nejakým spôsobom responsibilné. A zatiaľ to vyzerá tak, že by to tak aj mohlo byť, lebo všetko funguje fajn, glykemia sa drží dobre, krv bola ideálna, čiže nevidím v tom nejaký problém, čiže do jesene a už kedy to utneme, záleží aj od tej kompozície postavy a tak ďalej, to už asi sa potom doladí tesne pred tým záverom, ale zhruba ten rozsah 25 až 30 týždňov, tak to bolo plánované. Čiže teraz sme v 14. týždni. Sranda, ako sa aj toto posunulo, že niekedy sa dopredu nastavilo, že 16 týždňov a hotovo. A teraz sa v podstate snažíme to telo držať čo najzdravšie, čo najresponsívnejšie a potiahnuť to čo najdlhšie. Hej, a radšej pomalšie, ako keby lineárne ísť hore. Áno, a to hore, dole. To je podľa mňa tá najväčšia pozitívna zmena oproti tým, ako by som to povedal, starším časom kulturistiky. A to je podľa mňa dôvod, prečo sa dnes dokážu robiť lepšie formy, tvrdšie formy a prečo to možno, že aj z toho zdravotného hľadiska nie je tak odstrašujúce, ako to bolo kedysi. Lebo ty si non-stop pod kontrolou. Kedy si to proste takto nebolo. Vieš?
kedy to bolo presne na tom, že bol nejaký všeobecný konsenzus, že áno, toľko a toľko takéto množstva, to je OK a takto to pôjdeš, lebo takto to robili všetci pred tebou a už to nikoho Hej. nezaujímalo, vieš, že vieš, nejaká krv a čo a glykémia, vôbec, vôbec. Tak no, náhodou si nepatril medzi obdarených, tak milión problémov hneď z prvého oného a Presne ideš. tak. Presne tak. A potom Presne tak. nenávistné komentáre na Facebooku vypísali na Instagrame Áno, áno, áno. kulturistom. Áno, áno, áno. A to je tiež teraz, keď sa niekedy pozrieš na tých starých kulturistov, ktorí k tomu majú nejaké pripomienky, nejaké reči, vieš, typu, že nerob to, prestaň s tým, ja som to robil, pozri, ako som dopadol, no však dobre, v poriadku, ale niečo si asi robil zle tým pádom. Treba si tú krv sledovať aj dbať na to zdravie a do tých suplementov zdravia a krvi dávať XY krát toľko peňazí ako do týchto, lebo zdravie máme len jedno. A napríklad ja poklopem, že zatiaľ som nemal ani jeden jediný krát posunutý žiadny marker zlým smerom. A Super. len takú maličkú blbosť, ktorú som vyriešil behom 4 týždňov ďalším suplementom. Hej, takže super. Áno, to je cieľ. Dobre, prísť na tieto veci dostatočne skoro, tak, aby stačili fakt, že nejaké malé úpravy a dokázal si to v nejakom časovom horizonte proste zlepšiť. Ako na to prísť neskoro, kedy je reálne už potrebné robiť nejaké akože radikálne zmeny a drastické zásahy. Hej? Lebo ono to vie dojsť do tohto stavu a to proste nechceš. Hej? Áno. Rovno sa ťa teda opýtam, čo si možno musel ty riešiť a ako si to vyriešil? Aj povedzme posunutý cholesterol alebo niečo, či máš nejaké odporúčanie možno, čo ti pomohlo z tohto zdravotného hľadiska? Ja mám to šťastie práve, že som doposiaľ nemusel riešiť absolútne nič. Akože zo zdravotného hľadiska akýmkoľvek spôsobom som to robil a v podstate od úplného začiatku ja som nikdy nemal problém dokonca ani s pečenými testami. Že nejakým spôsobom to trošičku prisudzujem aj tomu, že asi z toho genetického pohľadu som schopný proste to znášať. Že môj organizmus je schopný proste ten nápor znášať celkom dobre a dobre to metabolizovať. Lebo skutočne, ako čo sa týka zdravia, od krvného tlaku až po pečeniové testy nikdy som nemal žiaden problém. Super. Jedna vec je samozrejme... Ale dávaš na to aj preventívne dosť pozor. Áno, to som chcel povedať, že jedna vec je nejaká tá preventíva, ale samozrejme, veď nebudem tvrdiť, že som to robil vždy takto, hej? Že tá preventíva bola na prvom mieste, veď učíme sa, vzdelávame sa, posúvam sa stále aj ja a kedysi to bolo možno, že trošičku viac na hulváta, kým som sa naučil, ako to treba robiť, ale napriek tomu som nikdy problémy nemal, čiže som jeden z tých šťastnejších. Nech poklopem. Čo bol možno za teba tvoj najväčší game changer v kariére kulturistu? Neviem, vieš čo, asi by som ani nič takéto nevypichoval, lebo ono to malo takú postupnú akceleráciu, ako keby, že vždy to ide má to takú stúpavú tendenciu. Doteraz som nemal pocit, že by to bolo niekde, že nejaký akože extrémny skok. Že vždy rok za rokom sa to nejak zlepšuje, niekam posúva a každým rokom si myslím, že som o čosi lepší a čo sa týka aj toho prístupu, aj toho mindsetu, aj vedomostí a tak ďalej, čo ma teší, lebo keby som došiel do stavu, že teraz sa pozriem spätne a vnímam, že som na rovnakom mieste, kde som bol pred 2 rokmi, tak asi by bolo niečo zlé. To by bolo nepríjemné zistenie. Čiže ja nemám absolútne problém ani priznať to, že som niekedy robil niečo zlé a že som spravil takisto veľa chýb a nemal tie vedomosti, je to normálne proste, že vzdelávame sa a som za to rád v podstate, že to tak bolo a že to dnes tak nie je, alebo že som teda niekde inde. Čiže ako vyslovený game changer by som nič asi konkrétne nevnímal. Myslím si, že všetko ku mne prišlo vždy v ten správny čas, ako keby, tak aby tá akcelerácia ďalej pokračovala. Že nič nebolo príliš skoro, nič nebolo možno, alebo respektíve možno keby sa niektoré veci stali možno trošičku skôr, tak dnes by som bol niekde inde, ale v konečnom dôsledku neviem, či by som to vôbec chcel, lebo ja v podstate som rád za to, kde som. A zase myslím si, že ešte stále je veľa vecí predo mnou, čiže sa na to skôr teším, ako keby som sa mal pozerať späť na to, že Ježišmária, keby som začal v 15, tak kde by som dnes bol.
Napríklad ja som veľmi rád za to, že som v 18 prestal cvičiť a začal som cvičiť až 22 naspäť, lebo som to začal robiť hneď naspäť na 100% a aj keď som sa začal rozhodnúť robiť tieto veci, tak ich robím úplne rozumne, proste ako sa len dá, Hm. vieš, že pretože všetko je tak, ako má byť a že pre niečo sa to deje. Jasné, Takže dobre vždy. si to povedal. Ja som skôr myslel, či nebol nejaká zmena v tréningu, alebo nejaká látka, pri ktorej telo kliklo, že aha, a začal si ísť, že proste, že hore. Mm, neviem to takto vypichnúť fakt, lebo Takže tým, asi nie. tým, že som to ani ja nikdy takto, vieš, že, tak ako som to vravel na začiatku, že vždy to vnímam aj v nejakom časovom horizonte, že aha, ok, že tu sa spravil nejaký progres, že ten deň, možno, že teraz táto príprava, hovorím o tom ako príprava, ale to je vlastne off-season, je prvá vlastne off-season, kedy sa reálne cítim možno, že trošičku viac ako v príprave, že vidím tie posuny, či už v tréningu, alebo teda akože nejaké tie zmeny a na postave, že vidím kratších horizontoch, čo sa predtým nestávalo hlavne v off-season. Čiže táto, mohol by som povedať, ale to zase budem vedieť skonštatovať podľa mňa až keď to skončí, až po tej sezóne. Lebo mohol by som teraz povedať, že táto off-season je pre mňa game changer všetkým, tým komplexom. Zase by som nevytipoval nejakú že jednu vec, ale ten súbor všetkých okolností a všetkého, čo sa deje, je úplne iná ako predošlé off-season. Ale hovorím, budem to podľa mňa vedieť 100% zhodnotiť až po tej sezóne odsúťaženej, že či to skutočne tak bolo, alebo nie. Lebo to je zase to je ďalšia vec, že vždy, keď je niečo nové, tak v tom momente máš pocit, že wow, super, že toto šlape, toto je perfektné. Hej. A v konečnom dôsledku to môže byť zase nejaké skreslené vnímanie, čo dúfam, že nie. Teda minimálne podľa toho, čo hovoríš ty a ostatní, tak asi to tak nie je. Ale uvidíme teda, uvidíme. Aké sú najbližšie plány teda tvoje, čo sa týka kulturistiky? No, ja som... neviem, či ja budem niekedy... Takto to poviem. Chcel by som sa dostať do bodu, povedzme, že na konci tej off-season, že si poviem, že OK, že teraz to už vyzerá tak, že sa môžem postaviť na ten pro stage. Lebo doteraz som taký pocit nemal. Táto sezóna ma ešte troška viac uzemnila v tomto smere. A chcel by som sa dostať do toho pocitu, no a ideálne by som chcel potom budúci rok, niekedy z jar, leto, sa postaviť na stage znova. Uvidíme, ako to dopadne, ale tak minimálne, keď to vnímam z pohľadu váhy, tak asi by to malo byť niekde tam, lebo tak akože hýbem sa niekde v tých číslach, ako sa hýbu v podstate už tí moji kolegovia z Classic Physique, akurát vždy mám pocit, že to vyzerá úplne inak, vieš, že keď sa pozriem na takého, ja neviem, koho teraz vypichnem, treba Strma, Tomislav Strmečky, vieš, ten Chorvát, tak chalanisko má v podstate veľmi podobnú váhu ako ja, ale keď sa na ho pozriem, hovorím si, že tebe, že jak môžeme byť rovnako ťažší, však to vyzerá perfektne. Čiže, no ono to je, podľa mňa to asi aj vždy vnímať tak bude, že akože tá body dysmorphia je celkom real shit. Ale v konečnom dôsledku aj tak sa to vždy všetko rozhoduje na tom stage a vždy budeš mať ten pocit, keď dojdeš či už do backstageu, alebo keď sa takto na Instagrame nejak porovnáva, že sú všetci lepší ako ty. Možno na pár jedincov, ktorí si myslia, že sú majstri sveta, ale inak to máme asi všetci takto. Tak. To som sa aj chcel opýtať, že vlastne, či plánuješ ostať v tom Classic Physique, alebo ako možno to vnímaš do budúcna, lebo tebe sa za mňa strašne hodí, keď si fakt, že hrubý. Vieš? A či ťa ten váhový limit práve, že nelimituje? Ja neviem, kde ste sa všetci namotali na to, že ja by som mal niečo, čo povedať akože v Open. Akože fakt tomu nerozumiem, lebo tak ja neviem, však pozri sa na tých chlapov, jak vyzerajú. Ja nie som ani polovica z nich. Ja nehovorím, že teraz, ja hovorím, že do budúcna. Who knows? Ešte si mladý stále. Teoreticky, áno, ak by to proste takto pokračovalo, tá váha by proste takto rásla, nielen váha samozrejme, ale tak tam musí byť niečo iné. Lebo tak váha môže rásť kamkoľvek, ale záleží na tej kompozícii. A takže ak by to telo akože chcelo rásť ďalej, tie svaly, tak
ja by som s tým akože osobne nemal žiaden problém, akože bol by som za to rád, samozrejme. Akurát si nie som úplne istý, či ja mám reálne predispozície na to, aby som niekedy súťažil v Open. Uvidíme, akože hovorím, dôverujem Buď Ervinovi skromný. ako coachovi maximálne a pokiaľ by on povedal, že áno, že proste toto je cesta, tak ako whatever, idem do toho, len momentálne si vždy myslím, že OK, my sme aj v podstate tú minulú sezónu robili tak, že ja som bol niekde, hýbal som sa blízko toho weight capu svojho, ale viem, že tam bola proste ešte extrémna rezerva. Ja keby som to mal, ja neviem, keby som to mal robiť tak, ako to robí Chosem a podobní chalani, ktorí to robia fakt, že na plech totálne, tak by som sa podľa mňa váhou hýbal niekde okolo možno 90-91 kg, čiže nejakých 5 kg do limitu by som mal určite úplne v pohode. Čo by mohlo byť zrovna tých 5 kg, ktorých mám teraz viac v off-season oproti minulej off-season. Teoreticky snažím sa na to pozerať takto. Čiže za mňa je toto cieľ. Že fakt, že dostať sa na taký level, aby bol ten môj weight cap na klasík takmer nemožný urobiť. Hej. Čiže to tým pádom budem vedieť, že je to totálny strop. Jasné, však o tom to je. O tom je tento šport. No ho sa má asi tiež ide do úplnu, nie? Tak to vyzerá. Tak on určite. On určite, veď však on vyzerá brutálne. On v konečnom dôsledku začal ako váhovkar, potom sa presunul do toho klasik, však on vyhral vlastne kartu ako váhový kulturista. A on tie predispozície raz má brutálne, vieš to. On v podstate sa musí brzdiť. Ja si myslím, že to je ešte väčší, čo sa týka toho rastu, ešte väčší frík ako trebárs, ja neviem, Urs Kalečinský, lebo tak on vždy rozprával o tom, že vlastne tá príprava do klasik ho stojí strašne veľa svalov, alebo že to musí brzdiť. No ale Chosema je podľa mňa ešte o ďalšie 3 levely ďalej. Hej, vyzerá tak aktuálne. No. Ty si sa s tým aj stretol, nie? Na prvej pro súťaži. Jasné, my sme stali vedľa seba na stage. Historku, akože vyzerá byť taký normálny, v pohode skromný chalanisko, takisto normálny, čo v konečnom dôsledku to sú všetci. Ja som sa akurát musel. To bola pre mňa taká, ako by som to povedal, taký wake-up call, možno, tá prvá súťaž a hlavne ten čas po nej, kedy som sa tak nejak spamätal, že lebo ja som tam v tom backstage v podstate bol viac ako fanúšik, ako super. Mindsetom, proste fakt, že zrazu proste som v backstage, kde je Chosema, kde je Richard Naď, kde je Luka Rigera a všetci títo proste chlapci z Olympie. Vieš, a povedal, že ty kokos, čo ja tu robím pre Boha? Čo si mám poprosiť o fotku, alebo čo mám robiť? Vieš, a až po tej súťaži, keď som si potom prezeral spätne fotky, videa a podobne, alebo však ešte som dokonca dostal to číslo súťažné také, že vlastne v prvom porovnávaní podľa čísel som stal hneď vedľa nich. Stal som na kraji, som stal ja, stal Chosema a hneď Richard Naď. Pozerám si, že super, tak to je perfektné. Hej. A potom teda spätne, keď som. Jasné, hneď proste takto. Páči sa, tu máš, poď. Chcel si súťažiť? Nech sa páči. A potom spätne, keď som sa pozeral na tie fotky a videa, tak potom mi začalo dochádzať, že OK, že spamätaj sa, prosím ťa, už nie si fanúšik, už tam stojíš s nimi, tak rob všetko preto, aby si sa k ním nejakým spôsobom mohol rovnať. Hej. Čiže to, ale to je zase, hej, bola to moja prvá pro súťaž, tiež potrebujem XY súťaži prejsť, aby som sa tam dostal. Zase takisto, ako to bolo v amatéroch, vieš. Zase je to nový štart a začínam v podstate úplne od nuly. Dobre, mám na teba pár otázok na záver. Pripravený? Poď. Pozvedali. Dostali sme takú hĺbšiu otázku od jedného fanušika. Čo je v tvojom živote to najdôležitejšie? Fúha. Zázemie. Rodina. Ja som človek, ktorý proste potrebuje mať tú homeostázu v živote a pokiaľ, a to zase to by som aj odporúčal každému, kto chce začať súťažiť, povedzme, pokiaľ nemáš vyriešené vzťahové záležitosti s partnerom, partnerkou, s rodinou a podobne, že nemáš proste ten background, to zázemie silné, pokiaľ nemáš vyriešené finančné záležitosti, nemáš dostatok peniazy na to, aby si tú prípravu mohol absolvovať bez stresu nejakého a nejakej finančnej tiesne,
a samozrejme zdravie, tak proste do toho nechoď. Určite nie, lebo toto je to veľmi dôležité a všetky tieto veci sa na teba zosypú v ten najmenej vhodný čas. Keď to budeš pred sebou tlačiť, tak proste dojdeš do bodu, kedy budeš v tom najhoršom momente prípravy a všetko to na teba padne. Čiže toto je pre mňa alfa omega, Správne. Čiže som veľmi vďačný mojej pani manželke, lebo viem, že proste život s kulturistom není vôbec jednoduchý a vyžaduje to strašne veľa obetí aj zo strany partnera, nielen zo strany nás ako pretekárov. Už len to, že spím ako Darth Vader. Čo musí podľa teba žena pochopiť, aby dokázala žiť s profesionálnym kulturistom? Čo musí pochopiť? To, že napriek tomu, že počas tej prípravy, povedzme, to vyzerá tak, ako keby nič iné neexistovalo na svete, len proste ten tvoj režim a fakt, že tomu venuješ 100%, nesmie si to ten partner brať osobno. Lebo to tak nie je. To vôbec nie je tak, že by ti teraz na tom partnerovi nezáležalo, alebo že by pre teba nebol prvorady, len proste v tom momente je tu ten jeden task, ktorý proste musí splniť a ty tomu proste musíš venovať to maximum. I to sa proste bez toho nedá. Čiže nastaviť sa na to, a viem, že to tiež nie je jednoduché, ale nastaviť sa na to, že OK, že síce mám pocit, že ako keby som, lebo v tom bode ten partner určite vníma tak, že má pocit proste samoty, má pocit proste, že jednak ja všetko sám, že tam nie si, aj keď si, tak tam nie si, tak to proste nie je tak. Nie je to tak, a to je pre mňa dôležité pochopiť. Predstav si, že o 40 rokov sedíš na lavičke ako starý chlap. Čo by si nechcel ľutovať? To viem presne. Ja som to akorát včera v podstate som mal takúto presne tému a o tom, že vždy, keď príde nejaký neúspech, ako aj teraz, táto posledná sezóna, tak je normálne, že proste začneš uvažovať nad tým, že či to vôbec má cenu, či na to máš, či to proste nemáš zabaliť. A to nielen počas sezóny, ale ako proste počas to je jedno bežného fungovania v off-season, hej, proste život na teba hodí kadečo, proste that's life, taký je fotbal, ako zvyknem hovoriť. A tak vždy prehodnocuješ a rozmýšľaš, či to má cenu, hej, či to nemáš zabaliť. A potom sa tak stále vrátim k myšlienke, že presne takto, že predstavím si, že prejde niekoľko rokov a budem zase rozmýšľať práve nad tým, že OK, keď to teraz zabalím, tak o tie roky budem rozmýšľať, že kokos, že keby som to vtedy nezabalil, že čo by sa stalo? Kde by som to dotiahol? Kde by som bol? Čiže pokiaľ sa nedostanem do bodu, že si budem 100% istý, že toto je môj strop a ďalej proste už nedokážem ísť, a to je jedno, hej, či to je proste zo zdravotného hľadiska, alebo či je to z toho hľadiska, že nejako si ty uvedomíš, že fajn, toto dosiahol som maximum svoje, čo som mohol a viac sa nedá, tak toto je proste ten bod, ktorý ma v tom nejak tak stále drží a toto by som nechcel lutovať. Nikdy by som sa nechcel pozrieť spätne a uvedomiť si, že mohol som dosiahnuť viac, mohol som to skúsiť a vykašľal som sa na to. Vzdal som to. To je proste tá myšlienka, je toho vzdávania sa v podstate. Tak, ja tiež hovorím, že môj najväčší strach je premárnený potenciál. Áno, V podstate, hej, to isté ako keby. Áno, presne tak. Dobre, Leo, ak by si dnes odišiel z tohto sveta, čo by si chcel, aby tu po tebe ostalo ako posledná myšlienka? Asi nemám vyslovene, že poslednú myšlienku, ktorá... Skôr by som chcel... Nechcel by som, aby na mňa ľudia spomínali v zlom. To je možno aj to, prečo sa snažím... Sorry? OK. Bo je to taká fráza, že
snažíš sa byť najlepším možným človekom, ako vieš. Veľa ľudí to rozpráva, ale potom proste robia rôzne veci. Ale pre mňa to je taký záväzok, ako keby. Sorry. V pohode, v pohode. Asi mám vysoko estrogen. Je, v kľude, v kľude. Ja, veľa spomienok sa mňa vyrojilo v tomto momente, keď o tom rozprávame. A každopádne je to proste pre mňa záväzok. Správať sa k ľuďom vždy s úctou, vždy milo a fakt sa proste snažiť priniesť ako keby na svet trošku viac radosti možno. Pekné. Lebo tých zlých vecí je tu viac než dosť. Tak. Pravda. Ja by som ti na záver ešte chcel niečo odkázať. Podľa mňa by sa veľmi veľa ľuďom páčilo, kebyže dávaš na verejnosť viacej seba, lebo stále, keď aj toto pre mňa bude pre veľa ľudí obohacujúce. A ako keby aj na tom internete nebyť len ten kulturista, ale aj ako človek, vieš, že pre mňa by veľmi veľa ľudí k tebe inklinovalo, lebo máš podobnú auru, aspoň pre mňa ako Chris Bumstead, a on tiež je taký veľmi ako keby likeable. Takže možno pouvažuj do budúcna nad nejakými vlogmi alebo niečím, lebo podľa mňa by si to našlo veľkú podporu. Ďakujem za feedback. A hej, ja viem, že čo sa týka týchto contentových záležitostí, tak to trošku flakám, lebo nie je to možno taká moja úplne komfortná zóna, ale posnažím sa. Ďakujem. Ani moja nebola, absolútne, ale vidíš. Len mi to dobré veci prinieslo do života, zatiaľ žiadne zlé, takže môžem odporúčať a určite na to máš. No, ďakujem veľmi pekne. Dobre, Leo. Som rád. Ďakujem ti veľmi pekne a ja, snáď sa páčilo a sme v kontakte, píšeme. Jasné, že ja ti veľmi pekne ďakujem za takéto veľmi pohodové a príjemné rozprávanie sobotné a môžem sa ísť nachystať teda na nožičky. Kedy plánuješ ísť, lebo ja mám dneska... Áno, tak sa vidíme asi okolo 3:00 by som tam mal byť. Dobre, tak si to uži. Jo, aj ty, vidíme sa. Pozdravujem. Ďakujem. Čau, ahoj. Čau.